especial y luz. Kristos voskrese, voistinu voskrese. Milí bratia a sestry, som rád, že sa opäť po mesiaci môžeme stretávať a spoločne sa modliť k svätému Šarbelovi a prosiť ho o pomoc do našich každodenných životov. Zajste si pamätáte minulý či predminulý mesiac, ani si nepamätám presne, kedy som vás vyzval, aby ste písali svedectvo, alebo nám prišlo len jedno jediné písomné svedectvo. Tak tento mesiac bol naozaj plodný, a mám tých svedectiev na nejaké 14 až tvorek, takže sa až obávam, že koľko, a či to vlastne vôbec všetko si nemie prečítať. Sú svedectva aj také kratučké, je ich niekoľko, máme také dlhšie, obsiahlejšie svedectva a sú naozaj zo všetkých možných kategórií, ktoré sa týkajú od vnútorných obrátení až po fyzické uzdravenia, aj covidové, bolesti zúbov, nohy, opuchy, operačné stavy a všetko možné, nemožné. Takže narodenie detí, babetiek, je toho naozaj hojne. Prakticky ešte hodinku pred samotným vysaním, po hodinku mi prišiel teda posledný mailik z východného Slovenska, ktorý takisto svedčil o takomto zázraku. A to ani som nezobral so sebou ďalšie papiere, ktoré mi asi pred pár dňami poslal z Rožňavskej diecézy otec Janko Petrovčík, kde mi poslal niekoľko svedectiev vytlačených, ktoré sa udiali práve tam, ktoré ešte u nás neboli publikované a sú naozaj taktiež nádherné. Ale keďže, jak som vravel, že už aj bez toho je dneska toho viac než dosť, tak tie si presunieme na nejaké tie ďalšie
ďalší ten čas, ktorý je pred nami, lebo sa nám určite nestratia. No a dneska si teda prečítame a budeme Bohu ďakovať aj svätému Šarblovi za všetko to, čo vykonal pre nás. Spolu s nami sa bude modliť aj Klokočovská Matka Božia, táto putovná ikona, ktorá s nami putovala jednak minulého roku do Ríma, kedy sme slávili v rámci Košickej eparchie 350. výročie slzenia Matky Božej Klokočovskej a na výzvu miestnych grécko-katolických biskupov, ale aj k tejto výzve sa pripojili aj rímsko-katolickí biskupy Košickej arcidiecezy, dokonca aj pravoslavný arcibiskup vladyka Juraj, pripojili sa starostovia primátori celého Zemplína od Michalovec, Sobranec, Trebišova, Humeného, samosprávy a taktiež všetci jednomyslene žiadali pápeža Františka, aby vyhlásil Matku Božu Klokočovskú za patronku Zemplína, čo sa aj stalo minulého roku 25. marca. Takže Panna Mária, Matka Božia Klokočovská, bola vyhlásená za patronku Zemplína. A s touto putovnou ikonou, ktorá patrí Klokočovskej rodine, sme putovali aj minulého roku, aj toho roku do Ríma na ďakovnú púť svätému otcovi Františkovi a spolu s nami putoval aj po mnohých ďalších miestach, ktoré sme teda navštívili, či Sveta Rita z Kaše, Sveta Veronika Giuliani, Svetý Páter Pio, Svetý Archaniel Michal, Svetý biskup Mikuláš, Svetý Pelegrín, všetky štyri pápežské baziliky, samozrejme tam v bazilike svätoapoštola Pavla sme aj slávili a modlili sme sa pre touto ikonou aj litánie a molebene k našej Matke Božej Klokočovskej, takže naozaj poputovala a bola na mnohých iných miestach. Minulý roku sme ešte boli aj, navštívili sme svätú Gemu Galgani, navštívili sme svätého Benedikta, svätú Skolastiku, svätú Filomenku, svätého Marka, svätého Antona Paduanského a Leopolda Mandiča a mnohých ďalších svätých. Takže naozaj táto ikona sa stala nielen putovnou, ale aj takou svetou. A verím, že s nami poputuje aj do Libanonu, aby sme oslavili svätého Šarbela, ktorý mal veľmi rád Matku Božiu, veľmi rád sa modlil, uctieval nepoškvrnené počatie Panny Márie, veľmi rád si uctieval aj bolestné slzy, utrpenie našej nebeskej matky, rozjímal o jej bolestiach a pre ňo nebeská matka bola vlastne tou druhou matkou, pretože podľa nízkych pravidel vždy klopil zrak, pretože jednakže nechcel pozerať po ženách, nechcel pozerať, aby proste nebol pokúšaný týmto svetom alebo pohľadmi na ženy, ktoré sú naozaj krásne Božie stvorenia. A tak vlastne podľa starobylom nízkej tradície vždy klopol zrak tak, ako to vlastne vidíme aj na tejto ikone, na tomto obraze, ktorý je za nami. Svätý Šarbel nám okrem zázrakov a svojho zázračného tela, zázračného oleja, ktorý vyteká z jeho tela, nám zanechal predovšetkým aj učenie. Zanechal nám posolstva, ktoré sme si pre vás pripravili a vždy na začiatku týchto svedectiev a modlitieb si čítame. Takže dneska pokračujeme ďalej a prvnež prejdeme ku svedectvám, tak si prečítame to, čo nám svätý Šarbel chce povedať do života. Pretože my vieme, že my ľudia sme takí, že veľmi radi máme uzdravenia, máme radi zázraky, chceme hneď a všetko, chceme zázračný olej, chceme zázračné relikvie, chceme byť uzdravení a vyslobodení zo svojich ťažkostí. Pritom častokrát zabúdame, že aj tá choroba je nám daná Bohom na to, aby čosi zmenila v našom živote. Sám Ježiš hovorí, že kto neniesie svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hoden. A tak vlastne mnohí svätci prijali chorobu, dokonca vieme o mnohých svätých mystikoch, ako aj dnešná sveta, napríklad sveta Rita, alebo ďalší sveta Veronika Giuliani, či sveta Gemma Galgani, sveta Faustina, sveta Miriam Arabka, ktorí s veľkou radosťou prijali utrpenie, aby mali účasť na Kristovom utrpení a tak vlastne boli účastní na tom utrpení, ktorým Pán zoslal, aby mali spolu účasť na tom Kristovom utrpení. Ako hovorí apoštol Pavol, čo môžeme ešte doplniť to, čo
a chýba Kristovmu utrpeniu. Zdanlivo nechýba nič, ale človek má možnosť spolu trpieť s Ježišom za spasu tohoto sveta, za obrátenie hriešnikov, za spasu duši v očistí, ktoré potrebujú naše modlitby a zaduz učiniť. A tak aj my dneska so svätým Charbelom sa chceme nechať poučiť týmto veľkým svetcom, veľkým divotvorcom, ktorú nám Pán Boh dal práve pre toto storočie, pre náš vek, aby nám mimoriadnym spôsobom pomáhal v našom každodennom živote. Pozorne poučúvajme, čo nám svätý Charbel chce povedať do nášho života. Kráčate cestou svojho života a nosíte pritom ťažké bremena a nádoby naplnené pozemskými starostiami. Niektoré z týchto nádob sú užitočné, iné sú nadbytočné alebo celkom zbytočné a pre ich množstvo prehliadate svoje poklady. Vo svojich nádobách ste pomiešali poklady s čačkami a už neviete, čo je kde. Niektoré nádoby spadnú a rozbijú sa, lebo sú príliš veľké a nemotorné. Poklady, ktoré nádoby neobsahovali, sa stratia po ceste. Niektorí ľudia premrhajú svoj majetok počas svojho životného putovania a do cieľa sa dostávajú iba s hlinou. Akákoľvek nádoba, ktorú nosíte a ktorá neobsahuje poklad, je zbytočné bremeno. Obsahuje len nepotrebné a na nič hodné harabordy. Sú to rozptýlenia, ktoré spomaľujú vaše tempo a unavujú vás. Zbavte sa nádob, ktoré vás svet núti niesť, aj keď ste ich už vliekli počas dlhej a únavnej cesty a možno ste si na ne už aj zvykli. Zistite, kde sa práve nachádza váš poklad a venujte mu celé svoje srdce. Umiestnite ho celý do jednej nádoby a túto nádobu starostlivo neste. Takto si ho chráňte. Potom sa dostanete do cieľa s pravým bohatstvom v rukách. Neste iba jednu nádobu, tú Kristovu, ktorá obohacuje láskou vás i tých, čo sa podieľajú na jej nosení. Akokoľvek je naplnená, vždy sa dá do nej pridať. Aj keď je ťažká, vždy sa ľahko nesie. Všetky ostatné nádoby sú z hliny. Aj keď sú prázdne, vždy budú ťažké a budú vám prehýbať chrbát. Sami si zvolte svoju cestu na tomto svete a nedovolte, aby si cesta vybrala vás. Nevláčte nádoby, ktoré vám svet prikazuje niesť, aby vás rozptýlil a vyčerpal. Čím viac nádob, tým ďalej ste od svojho blížneho. Každá nádoba totiž zaberá istý priestor. Čím viac nádob, tým väčší priestor okolo vás zaberajú. Preto sa musíte jeden od druhého vzdialiť, aby nádoby nenarážali do seba a nerozbili sa. Nádoba sa však pre vás nesmie stať dôležitejšou než vaši bratia a sestry. V snahe chrániť svoju nádobu prídete o svojich bratov a blížnych. Vedzte, že poklady sú veľmi vzácne, ale vy ich nosíte v hlinených nádobách. A každý váš brat tiež vlastní cenný poklad a tiež ho má v hlinenej nádobe. Nádoby si tvarujte vlastnými rukami a uzatvárate sa do nich hovoriac, svet je z hliny. Ten, kto sa uzavrie do nádoby, má pocit, ako by bol z hliny. Vystúpte z nádoby a uvidíte svet taký, aký je, a nie taký, ako ste si ho predstavovali znútra. Nech každý naplní svoju pokladnicu Kristom, on je totiž jediný opravdivý poklad. Buďte ako plné pšeničné zrnka na Pánovom poli. Majte teda svoju váhu, aby vás vidli nezničili, aby vás zhromaždili do sýpky života. Nebuďte ako prázdne a ľahučké zrnka, teda ako slama, ktorú vietor odfúkne ďaleko od poľa a rozptýli navokolo. Iba Kristus vás môže naplniť a dať vám pravú váhu. Naplňte sa Kristom, aby ste odolali prekážkam na poli. Zostali pevne stáť na mieste, aby vás potom pekne pozbierali. Na mlátovisku vás vyčistia od pliev. Každé zrnko zostane samo, aj keď je spolu s ostatnými vo vreciach. Mlynský kameň, voda a oheň urobia z obilia jedno cesto a jeden chlieb. Od poľa ku chlebu je dlhá cesta. Modlite sa za kosák, ktorý vás kosí, za cepy, ktoré vás mlátia, za pole, ktoré vás zhromažďuje, za vidly, ktoré vás triedia, za mlynský kameň, ktorý vás pomelie, za vodu, s ktorou vás uhnetú a za oheň, ktorý vás upečie. Cesta k svetosti vedie od poľa po chlieb, z prachu do svetla, z kolísky ku krížu. Kráčajte po nej s radosťou zmŕtvychvstania.
takto sa ku nám prihovára svätých Šarlov. A my naozaj môžeme konštatovať, že cesta ku svetosti je naozaj ťažká a tak, ako je ťažká zdlháva cesta od poľa, ktoré treba zorať, rozbrániť, zasiať, musí teda vyrastať pšenica, potom ju treba zožať, zhromaždiť, vymlátiť, treba to zrno zomlieť a potom ešte sa musí teda naozaj cez ruky pekára poriadne vymiesiť, aby z toho vznikol jeden veľmi chutný chlieb, ktorý dáva posilu pre všetkých nás ostatných. Takže tak je to aj v tom našom živote, že všetci tí ľudia, ktorí sú okolo nás, sú pre nás takýmto kosákom, či cepom, či vidlami, či mlynským kameňom, ktorý nás možnože musí rozomlieť a vyskúšať v tých najnevhodnejších situáciách, ktoré možnože sú pre nás ťažké, ale tak ako víno musí prejsť s tým lisom, aby vzniklo z toho víno, alebo olivový olej sa takisto musí tá oliva zhromaždiť, rozdrviť, vylisovať, aby vznikol kvalitný olej. Takisto je to aj so zrnom. Tak je to aj s nami v našom pozemskom živote. Práve utrpenie, či od konkrétnych ľudí, alebo od samotného života, spôsobuje, že my sami kráčame tou cestou svetosti stále bližšie a bližšie k Pánovi. Dneska som akurát čítal o jednom svetcovi, svätý Gabriel Posenty, bol veľmi mladúčky, zomrel tuším ako 24-ročný. A veľmi, veľmi túžil po tom, že chcel sa umrtvovať. A jeho duchovný otec mu to nedával a naopak chcel si z neho urobiť takú srandu a on žiadal, aby mohol pod svojou košeľou nosiť reťaz a na nej nejaké ostré predmety, klince, aby sa takto umrtvoval, aby ho telo umrtvoval. On povedal, že vieš čo, nie, toto ti nedovolím. Ale keď tak veľmi chceš sa umrtvovať, tak zober si takú reťazku na krk a tu si daj také akože špendlíky či žiletky nejaké ostré, aby všetci videli, ako sa ty chceš umrtvovať. Bolo to niečo úplne iné, ako chcel tento reholný brat. On to myslel naozaj úprimne, lebo chcel trpieť za Krista a jeho duchovný otec sa z neho, tak povediac, vysmial a vysmial sa z neho celý kláštor. Ale on prijal toto pokánie, prijal toto umrtvovanie duchovné, psychické a v pokore to prijal. A Boh prijal takisto aj jeho pokoru. A toto umrtvovanie mu slúžilo a jeho poslušnosť mu slúžila ku cti oveľa viac, ako keby takto trápil a trýznil svoje fyzické telo. Drahí bratia a sestry, možno, že aj vy v svojich manželstvách, rodinách prežívate rôzne utrpenie, rôzne bolesti, rôzne trápenia, možno, že aj vás gňavia nejaké rôzne kamene a navzájom sa takto dosiaľ, že gňavíte, tak ako kamene v rieke, ktorá posúva tie kamene pozdĺž svojho korita. A my vidíme, že na začiatku pri pramení sú tie kamene veľmi také ostré, majú ostré hrany, ale čím ďalej nižšie, keď ideme, tak vlastne tak, ako ich voda obráca v tej rieke, sa navzájom obrusujú, lámu sa. A keď prídeme ku ústiu tej rieky, tak zistíme, že nenájdeme tam žiadne ostré kamene. Tam sú iba príjemné okruhliaky, ktoré sú vyhladené, ošúchané, sú veľmi príjemné na dotyk. A tak je to vlastne aj s ľudským životom. Keď sme ešte mladí, tak sme prchkí, plní energie, plní vášni, nevieme krotiť svoje čnosti. Každý z nás má svoju pravdu, lebo každý bol inak vychovaný, má iný pohľad na svet, má iné záujmy, má iné čnosti, má iný temperament, má iný charakter, má inú genetiku, má inú výchovu, iné vzdelanie, iné zázemie, iné prostredie, v ktorom teda vyrastal. A tak vlastne sa stretávajú možno, že mladí ľudia, ktorí sa majú radi, ale z druhej strany po čase zistia, že aj to spolužitie je niekedy na ostrie noža a že to medzi nimi iskrí a že jednoducho sa obrusujú. Ale vlastne vtedy, keď dokážeme v pokore, v pravde, v láske, trpezlivosti znášať jeden druhého, milovať jeden druhého aj v týchto ťažkostiach, nepresadzujeme tú svoju pravdu, tak vtedy sa vlastne my sami posvedzujeme, zdokonalujeme, očistujeme, oslobodzujeme od tých svojich vášni a stávame sa lepšími, svätejšími, dokonalejšími. Takouto cestou prešli nielen mnohí v svojich manželstvách, spomeňme si na svätú Ritu, ktorá má dneska svoj sviatok, ktorá takisto vstupila mladá, krásna do ideálneho manželstva, brala si krásneho ženicha, brala si bohatého ženicha, bola to veľká, nádherná, romantická láska. No a po veľkej láske, čo prišlo? Určite ste videli film, poznáte jej príbeh, prišlo veľké utrpenie, bolesť, zrazu zistila, že vôbec to tak nefunguje, ako funguje v jej rodine. Ona bola tiež síce šľachtičná, ale trošku z chudobnejších pomerov, ale o to viac sa doma modlili, o to väčšiu lásku si prejavovali, dôstojnosť, iné hodnoty vyznávali. A tak vlastne zistila, že v tejto
novej rodine, do ktorej sa dostala, tam zrazu nemá miesto, nemá slovo, nemá úctu, nemá dôstojnosť, že ako si je skôr na obťaž, že jej všetci hovoria, ako ničomu nerozumie, že má byť ticho, má mlčať, keď hovoria chlapi v dome, dokonca ani vlastný muž sa jej nezastal ani pred otcom, ani pred svojou matkou. Nakoniec bola vlastne svedkom, ako jej manžel jej klamal, ako sa stal vrahom, ako zomiera rukou nepriateľa. Ona poznala tohto nepriateľa, ktorému nakoniec odpustila. Aj keď to hovoríme takto skrátene, pretože príbeh Rity je krásny, dlhý, a predsa však vidíme na konci, že Rita si musela prejsť týmto obdobím temnoty, neodpustenia, zlosti, beznádeje, zúfalstva, aby nakoniec sa zrodila skrze toto utrpenie, aby vznikol nový človek. Už to nebola tá stará Rita, ktorá žila iba z emócií, ale bola to nová Rita, ktorá prešla zo smrti do života, z tmy na Božie svetlo, pri ktorej aj nepriatelia krotli, cholera ustupovala, dokázala zmieriť ostatných tých nepriateľov, takže prestali vojny v tom kraji, dokázala ísť a priamo odpustiť tomu, ktorý spôsobil, alebo teda sám zabil jej manžela, ktorý bol takisto, dá sa povedať, že aj vrahom jej dvoch detí, lebo spôsobil jej smrť. Taktiež dokázala sa o tohto vraha svojho manžela postarať vtedy, keď ho opustili najbližší, lebo mal nákazlivú chorobu, choleru alebo mor, a všetci od neho opustili, aj vlastná žena, aj služobníci, sluhovia, všetci odišli. A ona prišla, aby sa o neho postarala, aby nezomrel na pospas tejto chorobe, lebo už bol úplne bezvládny. A tak vďaka tejto svojej láske, vďaka seba zapreniu, nakoniec svätá Rita ho uzdraví, oslobodí, zastaví vojnu v kraji, prinesie pokoj, mier a sama potom vstupuje do rehole, ktoré je takým najťažším manželstvom, jak sa hovorí. A v tejto reholi sme svedkami toho, že aj v januári dokážu rúže vykvitnúť. Takže dneska si môžete uctiť aj svätú Ritu. Viete, aké má kvety najradšej? Rúže. Aj na jej sviatok sa teda rúže rozdávajú, rúže svätej Rity. Takže aj ju si môžete uctiť. Dneska som vás dvakrát žehnal jej relikviami, ale tento večer patrí svätému Šarbelovi. Ale vidíte, že každý z tých svetcov vlastne hovorí o tejto ceste, každý hovorí o sebazaprení, o nesení kríža, o tom, o žití Kristovho evanjelia, aby sme všetci mohli raz v nebi ako jedno cesto, ako jeden chlieb, byť upečení pre toto Božie kráľovstvo, aby sme naozaj boli chutným pokrmom, aby sme boli takou Božou oslavou. A tak aj my sme sa zišli tento večer na týchto modlitbách, na oslave svätého Šarlu, aby sme Pánu Bohu poďakovali za všetky tie dobré veci, za všetky tie uzdravenia, ktoré aj vďaka príhovoru svätého Šarbela pre nás pripravil. Prvnež začneme čítať jednotlivé svedectva, tak sa pomodlíme litánie ku svätému Šarbelovi, aby ku nám prišiel, aby bol s nami prítomný, aby nás požehnával, aby vypočul všetky naše modlitby a prosby. Pomodlíme sa, prvé litánie zo strany 35, brožurečky poznáte, máte, a tak si ich otvorte a môžeme začať. Mene Otca, i Syna, i Svätého Ducha. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätý Šarbel, posilňuj našu vieru. Živý Boží zázrak, posilňuj našu vieru. Hrdina zbožnosti, lásky a viery, posilňuj našu vieru. Čistý prameň hasiaci každý smet, posilňuj našu vieru. Liek uzdravujúci telo aj dušu, posilňuj našu vieru. Nesmierne bohatý a všetko prenikajúci dar, posilňuj našu vieru. Pustovník preslávený mimoriadnymi zázrakmi, posilňuj našu vieru. Ty, ktorý si odmietol všetko bohatstvo sveta, posilňuj našu vieru. Pokorný baránok so srdcom plným súcitu, posilňuj našu vieru. Drahocená vôňa šíriaca sa svetom, posilňuj našu vieru. Služobník najsvätejšej sviatosti a prečistej Panny Márie, posilňuj našu vieru. Štedrý darca naplňajúci požehnaním celé stvorenie, posilňuj našu vieru. Ľúbezná vôňa kadidla a cédrov Libanonu, posilňuj našu vieru. Majak osvecujúci Božiu cirkev, posilňuj našu vieru. Podivuhodné svetlo, ktorého žiarivý jas vychádza z hrobu,
Posilňuj našu vieru. Orodovník pozorne počúvajúci prosby veriacich. Posilňuj našu vieru. Chválihodný pre svoju čistotu a poslušnosť. Posilňuj našu vieru. Chudobný, ktorý prijímaš a miluješ každý nedostatok. Posilňuj našu vieru. Hlas oslovujúci a burcujúci svedomie. Posilňuj našu vieru. Príklad pre ľudí tejto doby. Posilňuj našu vieru. Anjel v ľudskom tele. Posilňuj našu vieru. Drahocená koruna svätého reholného života. Posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, náš poklad a chvála na všetky časy. Posilňuj našu vieru. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami. Oroduj za nás, svätý Boží pustovník. Aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Modlíme sa. Svätý Šarbel, ty si bol zapálený túžbou po Božej kráse, mocný na duchu a hrdinský v modlitbe a pokání. Jedinečným spôsobom si ohlasoval, aké dôležité je otvoriť sa Bohu a cvičiť sa v sebaovládaní. V mystickom tele Krista, ktorým je cirkev, si bol neustále spojený so svojím Pánom a s ľuďmi putom lásky. Nemôžeme ťa nasledovať v pustovníckej samote a obetách, ale prosíme, aby si naplňal naše srdcia túžbou polepšiť sa a pomáhal nám pochopiť hlboký zmysel duchovného života. Daj nám poznať, čo je potrebné pre našu spásu. Amen. Amen. Pomodlíme sa aj rúženček svätému Šarbelovi zo strany 47. Otče pravdy, hľa tvoj syn, obeta, v ktoré máš zaľúbenie, príjmi za mňa jeho smrť, skrze ktorú mi udeľuješ milosti. Hľa obeta tvojho syna, príjmi ju z mojich rúk a budem s tebou zmierený. Nehľad na hriechy, ktoré som spáchal pred tvojim majestátom. Zhliadi na krv, ktorá bola vyliata na Golgote za moje spasenie a prihovára sa za mňa. Zhliadi na ňu a príjmi moje prosby. Ťaží ma veľa hriechov, ale tvoje milosrdenstvo je veľké. Ak ich položíš na misky váh, tvoja dobrota ich preváži ako najmohutnejšie vrchy. Nehľad na moje hriechy, ale na veľkosť svojej dobroty, Kristovu obetu a posvetenie, ktoré sú väčšie ako moje previnenia. Pretože sme zhrešili, prebodli ho klince a kopia. Jeho utrpenie nám prinieslo spásu, mám ho nasledovať. Sláva Otcovi, ktorý nám poslal svojho syna. Sláva Synovi, ktorý nás vyslobodil a daroval nám spásu. Požehnaný je Pán, ktorý nám vo svojej láske dal život. Jemu nech je sláva na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Amen. Na prvej trojici červený zrniek sa modlíme trikrát raduj sa Bohorodička ku cti svätého Šarbela za jeho vernosť sľubu chudoby. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Na druhej trojici černý zrniek sa modlíme trikrát zdráva z Mária ku cti svätého Šarbela za jeho vernosť sľubu čistoty. Zdráva z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdráva z Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Na tretej trojici červenej zrnek sa modlíme trikrát. Raduj sa Bohorodička ku cti svätého Šarbela za jeho vernosť, sľubu, poslušnosti. Raduj sa Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Na štvrtej trojici bielých zrnkách sa modlíme trikrát. Zdravá z Mária ku cti svätého Šarbela za jeho lásku ku Eucharistii. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Amen. Na troch modrých zrnkách sa modlíme trikrát. Raduj sa Bohorodička za jeho zbožnosť a zasvetenie sa Bože Matke. Raduj sa Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý Šarbel, ktorý si svoj život strávil v samote skromnej a skrytej pustovne, oroduj za nás. Ty, ktorý si sa zriekol sveta a všetkých jeho pôžitkov, oroduj za nás. Ty, ktorý prebýva v sláve Najsvätejšej Trojice a svätých, oroduj za nás. Osvieť našu myseľ a srdce, rozmnožuj našu vieru, upevňuj našu vôľu, roznecuj našu lásku k Bohu a blížnemu, pomáhaj nám konať dobro a vyhýbať sa zlu. Chráň nás pred viditeľnými a neviditeľnými nepriateľmi a pomáhaj nám počas celého nášho života. Ty konáš zázraky, keď ťa prosíme. Uzdravuješ choroby a riešiš ťažkosti, ktoré sú z nášho pohľadu beznádejné. Milosrdne na nás pohliadni a ak je to v súlade s Božou voľou a pre naše dobro, vypros nám u Boha milosti, o ktoré ťa prosíme,
a pomáhaj nám nasledovať Tvoj svätý a čnostný život od teraz až na veky vekov. Amen. Poprosím pieseň a tak budeme pokračovať ďalej svedectvami, ktoré ste nám poslali počas tohto uplynulého mesiaca. Boží služobník, láskavý otec, pokorný postup, už veľkej viery, s modlitbou naberáš žiariace svetlo, pre tým, čo blúdia v tmách. Svetý šerp, Boží služobník, láskavý otec, pokorný postup, už veľkej viery, žiariace svetlo pre tých, čo blúdia v nás. Svetý Šarbán, oradaj za nás, láskavý otec, pros za nás o Pána, uzdravne duhy, na duše i tela, vyhni nás pádom, zažeň démona. Svetý Šarbán, my ťa prosíme, s pokorným srdcom, láskou a úprimne, nieraj za vinu. Dušiam znaveným, ty svetlo lásky, nádej bez nádej. Svetý Šarbán, oroduj za nás, láskavý otec, pros za nás u Pána, uzdravne duhy, na duše i telo, vyhni nás pádom, zažeň démona. Svetý Šarbán, my ťa prosíme, pokorným srdcom, láskou a úprimne, nieraj zahynú. Až jak znavený, svetlo lásky, na tebe zádený. Svetý Šarbán, my ťa prosíme, Svetý Šarbán, my ťa vzývame, Svetý Šarbán, my ťa prosíme, Svetý Šarbán, my ťa vzývame. Svetý Šarbán, oroduj za nás, láskavý otec, pros za nás u Pána, uzdravne duhy, na duše i tela, vyhni nás pádom, zažeň démona. Svetý Šarbán, my ťa prosíme, s pokorným srdcom, láskou a úprimne, nedaj za nenú. Až jak znavený, svetlo lásky, nádej bez nádej. Svetý Šarbán, my ťa prosíme, Svetý Šarbán, my ťa vzývame, Svetý Šarbán, my ťa prosíme, Svetý Šarbán, my ťa vzývame. Svetý Šarbán, Svetý Šarbán, Svetý Šarbán, Svetý Šarbán. Pán Boh zaplať za krásnu pieseň a my teraz si dáme taký blok svedectiev, aby sme počuli, čo všetko, akým konkrétnym spôsobom Šarbel účinkoval v našich životoch. Prvé svedectvo je z východného Slovenska. Svedectva budem čítať tak, ako ste ich posielali v časovom slede, ako som ich teda získaval.
čiže posledné bolo vlastne iba hodinku alebo pol hodinku pred samotným vysielaním o narodení jedného chlapčeka a jeho uzdravení. Momentálne nás pozera. Takmer 700 ľudí, takže aj počet poslucháčov nám narastá. Takže pozorne počúvajme, aj počet svedectiev nám vďaka vám narastá. Svedectva môžete posielať, zopakujem mailovú adresu marcin.matus@grkatke.sk. Oficiálna adresa Košickej grécko-katolíckej eparchie, môžete to nájsť aj v schematizme Košickej eparchie. Nájdete aj v četoch, som pred chvíľočkou tam dal túto moju adresu, takže tam môžete písať tieto svedectva o uzdravení, o vypočutí. Svedectva čítam, sú absolútne neupravené tak, ako ich posielate. Aj vlastne kvôli tomu, že ich posielate, ak sa hovorí, že niekedy na poslednú chvíľu, takže ani keby človek chcel, tak nie je čas na akúsi nejakú opravu, ale není to ani nutné, pretože takto sú absolútne autentické, absolútne originálne, tak ako ste ich posielali vy. Každý z vás má svoj vlastný štýl a čo je najdôležitejšie, každý z vás má svoju vlastnú skúsenosť práve so svätým Šarbelom. Takže pozrieme na východné Slovensko. Pekný, požehnaný nedeľný večer. Chceli by sme sa podeliť s našim svedectvom uzdravením na príhovor svätého Šarbela. V dnešné nedeľné ráno sa v našej rodinnej skupinke na sociálnej sieti rozosielali gratulácie pre dvojročného Nataniela, vnúčika synovca Krsniatko, ktorý žije s bratom a jeho rodinou v zahraničí. A práve dnes sme si uvedomili jednu nádhernú skutočnosť. Keď môj druhý brat zo Slovenska spomenul, že dnešný dátum 22. má súvisť so svätým Šarbelom a že sa dnes chystá na svätú omšu ku cti svätého Šarbela, kde je umiestnená aj jeho relikvia. No a to, že má malý Natanael sa narodil práve v tento dátum, nie je žiadna náhoda. Aj keď sme už poďakovali za zázrak, ktorý svätý Šarbel urobil, nejak sme si to úvodzovka nevšimli, že sa vlastne narodil v deň, kedy je úcta k tomuto veľkému svetcovi. Práve preto sme sa rozhodli napísať svedectvo, ktoré by mohlo byť povzbudením aj pre ostatných. Pred viac ako 2 rokmi môj brat, ktorý je ženatý v zahraničí, nám oznámil, že sú v očakávaní 3. bábätka. Po 2 dievčatkách to mal byť vytúžený synček. Všetci sme sa tešili na príchod nového člena našej rodiny. Asi 2 mesiace pred očakávaným termínom pôrodu, keď ma navštívila moja mamka, všimla som si, že je akási smutná, tlačia sa jej slzy a chce mi niečo povedať. Pýtala sa, či sa mi brat zdôveril s problémom, ktorý majú. O ničom som nevedela. Tak mi mamka ako svojej dcere povedala, že dieťatko, ktoré sa im má narodiť, nebude zdravé, že výsledky vyšetrení poukazujú na poškodenie plodu. Tu chcem veľmi vyzdvihnúť vetu, ktorú môj brat povedal, keď im lekári v zahraničí stále opakovali, že áno, bábätko bude postihnuté a on už odmietol ďalšie vyšetrenia. Aj keď bude postihnuté, stále to je moje dieťa, stále je to môj syn, tak povedal tento brat. Keď mi to mamka oznámila, moje myšlienky smerovali k svätému Šarbelovi. Svätý Šarbel, patron chorých. Vždy mám doma nejaký obrázok, ruženčeky, modlitbičky a mala som vtedy aj olej svätého Šarbela, aby som mohla ponúknuť tým, ktorí to potrebujú. Dala som teda mamke obrázok, rúženec, aj olejček svätého Šarbela, nech sa k nemu modli. Keďže brat býva v zahraničí a pre začínajúcu pandémiu bolo komplikované vycestovať, povedala som mamke, nech poprosí svätého Šarbela, aby on sám pomazal, požehnal týmto svojim olejčekom to malé dieťatko v brúšku. Babka sa s vierou modlila za svoje vnúčatko. Nejaký čas, krátko pred narodením synovca, mi brat volal a pripravoval ma na to, že o chvíľu sa malý narodí, lenže je tu trošku problém, že bude nejak chorý, lebo to tak vyzerá pri každom vyšetrení. Ale stále hovoril, že je to môj syn. A prišiel ten deň, kedy sa malý Natanael narodil, 22. mája roku 2020, teda 2 roky dozadu. Krásny chlapček, vyzeral zdravý a životaschopný. Prvé vyšetrenia nevykazovali nejaké odchýlky, lekári vylúčili telesné postihnutie. Tešili sme sa. Vedeli sme, že mu svätý Šarbel pomohol a ďakovali sme mu. O to zvlášť mu ďakujeme dnes, keď sme si uvedomili, že sa narodil práve v dnešný deň 22.
keď je osobitná úcta k tomuto veľkému svetcovi, na ktorého príhovor sa deje najviac zázrakov. Nech je to povzbudením aj pre mamičky, pre rodičov, ktorým lekári povedali, že čakajú postihnuté bábetko, aby sa nebali prijať aj takéto dieťatko, aby verili, že Bohu nie je nič nemožné. Dnes malý Natanael oslavuje 2 roky. Chodí, behá, rozpráva, smie sa ako každé iné zdravé dieťa. Keďže bolo dlhé obdobie pandémie, tu na Slovensku sme ho naživo ešte ani nevideli. V lete si ho však už vystiskame. Ale včera večer sme sa dohodli, že malý ako darček dostane aj obraz svätého Šarbela. Meno Natanael má hebrejský pôvod a znamená Bohom daný. To mi napísal brat v deň, keď sa malý narodil. Ďakujeme, svätý Šarbel, oroduj za nás a prihováraj sa za všetkých chorých, Kristos voskrese. Takže Pán Boh zaplať za toto svedectvo. To vlastne bolo posledné, ktoré sme dneska dostali po hodinu pred vysielaním a pokračujeme ďalšími svedectvami. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, rada by som sa podelila o pomoc svätého Šarbela. Večer som sa necítila dobre, bolo mi zle a mala som pocit, že mám niekde žalúdok v krku. A keď som si ľahla, bolo mi ešte horšie. Tu som si spomenula na svätého Šarbela, ktorého v našej rodine máme v úcte. Vzala som si brožúrku, novénu, na ktorej bol obrázok svätého Šarbela a položila som si ho na brucho. Ľahla som si a modlila som sa vlastnými slovami k svätému Šarbelovi a prosila o úľavu. A naozaj som ju pocítila. Nebolo mi zle celú noc. Žalúdok sa mi upokojil, už som ho necítila v krku. A ja som mala dobrú noc. Takto mi pomohol svätý Šarbel niekoľkokrát. Ešte máme ďalšiu skúsenosť, že Boh je oslávený cez svojich svätých. O svätom Šarbelovi som sa dozvedela počas tehotenstva s mojim teraz už 4-ročným synčekom. Vtedy na internete nebolo o ňom veľa a prevažne boli informácie napísané v angličtine. K svätému Šarbelovi som sa modlievala vlastnými slovami. V tom období som poprosila svoju dobrú kamarátku, či by mi nevedela zohnať aspoň trochu oleja svätého Šarbela. A naozaj kamarátke Pán Boh priviedol do cesty osobu, ktorá sa s ňou podelila o olej a ona mi ho priniesla. Bola som šťastná. Počas pôrodu, ktorý trval 40 hodín, som mala olejček pri sebe. Keď ma brali na sekciu, spravila som si krížik sebe a na svoje brucho bábetku a prosila svätého Šarbela o pomoc pre seba a bábetko. Chvála Bohu, sme to prežili. A po mesiaci na kontrole u neurologičky som sa dozvedela, že synček bol pridusený. Ako povedala, na to, že bol pridusený, má výborné skóre. Stratil iba jeden bod. Myslím, že práve vďaka svätému Šarbelovi. Ďalšiu pomoc a zázrak som so synčekom zažila po prepustení z nemocnice. Ešte keď sme boli na novorodeneckom, prišli z ORL ambulancie vyšetriť synčeka, keďže sa narodil s malým uškom. Bohužiaľ sa im to nepodarilo a vyzeralo to, že synček nepočuje na jedno práve to malé uško. Modlila som sa k svätému Šarbelovi, aby sa prihovoril u nášho nebeského Otca, aby synček počul. Pri modlitbe som na uško vždy spravila krížik. Po prepustení z pôrodnice sme hneď išli na jedno vyšetrenie s uškom, ktoré nám vybavili v pôrodnici. Tam som sa dozvedela, že synček počuje a že nepotrebuje ich starostlivosť, že je to len kozmetická vada. Chvála Pánu Bohu za svätého Šarbela. Nech vás požehnáva Pán, s pozdravom Slávka. Ďalšie svedectvo je od pani Veroniky. Pozdrav Pán Boh, otec Matúš. Práve sa vraciame celá rodinka z Medžugoria. Toto krátke svedectvo o pomoci svätého Šarbela píšem z vďačnosti k tomuto svetcovi. Prežili sme požehnaný čas a dostali veľa milosti. Mali sme však celý čas, týždeň nášho pobytu, rôzne zdravotné ťažkosti. Najskôr ešte cestou tam som dostal veľké bolesti zuba, ktorý už mal byť OK, lebo mi ho zubárka 2 mesiace liečila. Ďalej druhá dcera mala veľmi škaredý kašel a bála som sa, že to bude minimálne zápal predušiek. A do toho môj najmladší Maximilianko, mal len 1 rok, dostal veľmi silné hnačky. Modlila som sa k Matke Božia a k svätému Šarbelovi za vyriešenie situácie. A naozaj pocítila som veľkú pomoc z neba.
Môj zub mi ošetril veľmi dobrý zubár a vyčistil korene, takže sa mi uľavilo. Cerka dostala antibiotika, ktoré hneď zabrali a najmladší sa ma, chvála Bohu, akurát dnes už lepšie. Čo je super, lebo v aute sa hnačka ťažko rieši. Vďaka, svätý Šarbel, za tvoj príhovor a Panna Mária za tvoju ochranu. Ďalšie svedectvo máme od pani Anny zo Žilinského kraja. Pochválený buď Panič Kristus, ctihodný otec Matúš, dovolím si vám zaslať moje svedectvo, ktoré sa udialo pred pár dňami. Prajem všetko dobré a vyprosím veľa Božích milosti a ochranu Matky Božej. V útorok 3. mája som bola prijatá na chirurgické oddelenie za účelom operácie hernie brúšneho pruhu. Nakoľko táto operácia bola už odložená asi približne 11 krát z dôvodu mojej choroby, prechladenia a vždy nejakej inej životnej skúšky a prekážky, ktorá sa nakoniec ukázala, že bolo dobre, že som ju v tom čase neabsolvovala. Chvíľami som si myslela, že asi naozaj na ten pruh nemám byť operovaná, lenže zdravotný stav ukázal, že tá operácia musí byť už čím skôr urobená, lebo bol veľmi veľký a robil mi veľké ťažkosti. Ešte pred nástupom do nemocnice som zás a znovu ochorela, ako vždy pred každým naplánovaným termínom. Mala som neskutočne podráždené až červené hrdlo, bolesť ucha, krku a všetky choroby pridružené k nemu. Bola som z toho úplne zúfala, že zase bude ďalší odklad. Denne sa modlím s Ježišom v mojej izbe k Matke Božej a svätému Jozefovi a prosila som pána Ježiša, aby bol môjim operátorom a svätý Jozef asistentom. Som ctiteľkou svätého Šarbela, ale neviem, prečo vôbec som sa tentokrát neutekala k svätému Šarbelovi. Ako plynuli hodiny pred operáciou na oddelení, mne sa choroba nejako zhoršovala, aj napriek tomu, že som už bola tam hospitalizovaná. Prišla noc pred operáciou a začal boj. Dostala som horúčku, nočné potenie, spazmy krku. Najprv som si myslela, že je to nejaká nervová horúčka od strachu, potom to hrdlo a všetko iné. Noc bola veľmi dlhá a ja som nevedela, čo mám robiť. Bojovala som sama so sebou. Zrazu ma napadlo vybrať si malý navlčený tampón olejom svätého Šarbela, ktorý som dostala od mojej veľmi blízkej priateľky pani Majky. Tak týmto tampónom som si poutierala krk, ale hrdlo červenalo, bolo riadne zapálené. Ja som ešte na ten tampón naliala svetenú vodu, ktorú som si zobrala z domu a navlčila tampón tak, aby bol mokrý a mala som z neho ako keby taký lievik a ten olej som mohla dostať do toho hrdla aj s tou svetenou vodou. Bola som zúfala, ale odovzdala som to Bohu a opakovala som Ježišu, odovzdávam sa ti celá, postaraj sa. A tesne pred podaním narkózy niekoľkokrát hovorím Ježišu, dôverujem ti. Prišlo ráno a ja som bola zrazu čula, čerstvá, nejavila som žiadne známky choroby a bola som schopná ísť na operačný sál. Lekárom som síce trošku zaklamala s tým hrdlom, tvrdila som im, že je to chronické, aby ma pustili. Operácia trvala dlho, pretože so mnou je problém pri uspávaní. Jednoducho moje telo štrajkuje, dostávam spazmy a dusím sa. Lekári síce o tom vedeli, ale vďaka Bohu tá operácia skončila dobre. Hneď, keď som sa prebrala, lekár, ktorý ma uspával, prvé, čo mi povedal, bolo, ak by som si všimol na začiatku ten nález hrdle, tak vás neoperujem. Ja som ho videl neskôr, alebo tak nejak v tomto znení, pretože v tejto narkóze je človek ešte taký šeliaký. Tak určite mu moji milovaní Ježiš, Mária, svätý Jozef a svätý Šarbel zakryli oči, aby ma tak nevidel a mohla som byť zoperovaná. To ráno cítim, že to bola pomoc z neba a zázrak. Chcem teda svedčiť o Božej dobrote, o ochrane Matky Božej svätého Jozefa, ale bol tu samozrejme aj svätý Šarbel a jeho olej. V čase operácie bola moja priateľka, pani Majka Sluková, priamo v Libanone pri svätom Šarbelovi. Viem, že ma tam duchovne niesla a predložila ma svätému Šarbelovi. Ďakujem ti, Majka, za predložené prosby a ochranu svätého Šarbela. Aj napriek tomu, že som tentokrát neprosila svätého Šarbela o pomoc, pomohol určite, pretože to bol len on. Pretože to bol on, že v noci mi našepkal, aby som zobral ten tampon a použila ho. Pán Boh zaplať za všetko, môj milovaný v nebi, sestra v Kristu, Anna. Tak toto bolo ďalšie svedectvo. A
Nasledujúce svedectvo je taktiež od Anny, ale z východného Slovenska, severovýchod Slovenska, zo Stropkova. Hristos voskrese. Drahý otec Matúš, znova sa s vami chcem podeliť o skúsenosť s pomocou svätého Šarbela. Už som vám písal minulého roku v auguste a teraz znovu chcem svedčiť. 15. marca tohto roku som bola aj s manželom na návšteve v Banskej Bystrici, kde sme aj nocovali. Ráno, keď sme vstali, manžela bol ľavý kútnik a trocha bol opuchnutý. Keďže sme boli na návšteve a nemali sme so sebou nič od svätého Šarbela, navrhla som, aby sme začali novenu k svätému Šarbelovi a modlili sme sa svojimi slovami. Manžel cestu domov do Stropkova zvládol celkom dobre, keďže šoferoval, našťastie to nebola pravá noha. Na druhý deň, keď stal, mal celý kotník veľmi opuchnutý a len s ťažkosťami mohol chodiť. Dával si na to odstan, ale vôbec nepomáhal. Na druhý deň sa chystal k lekárovi. Pokračovali sme v modbe noveny, tentoraz z brožúrky, a pil vodu z relikvie svätého Šarbela a tiež si ňou potrel nohu. Ráno stál a noha odpuchnutá a nebolela. Vybral sa k lekárovi, či nie je potrebné niečo vyšetriť, ale lekár mal dovolenku. Dostal sa k nemu asi po týždni, poslal ho na krvné testy, či sa nepotvrdí dna. Výsledok bol negatívny. Iné vyšetrenia mu nechcel robiť. Nevieme, čo mu vlastne bolo. Doteraz z nohou nemá, chvála Bohu, žiadne problémy. Verím, že svätý Šarbel opäť vypočul naše prosby a pomohol. Za to sme mu veľmi vďační. Nadovšetko vďačíme Pánu Bohu za jeho dobrotu. Anna zo Stropkova. No a ešte jedno také dlhšie svedectvo predtým, než si opäť zaspievame. A svedectvo od Majky Slukovej. Pozdrav Pán Boh, otec Matúš. Toto svedectvo som vám už poslal v októbri. Poslala som ho veľmi skrátené Vládkovi Repkovi, aby ho preložil do angličtiny. Odozdala som ho pátrovi Luisovi v kláštore Amania, čo zapisuje zázraky. Po otázkach a prečítaní svedectva zapísal aj toto moje zo dňa 4. maja roku 2022 ako 39. zázrak uzdravenie na prírode svätého Šarbela v tomto roku. Som bol neskutočne vďačná za milosť a svätému Šarbelovi som bola osobne poďakovať. Tu len chcem teda prerušiť, že teda Pater Luis v kláštore Manani, kde žil svätý Šarbel, je poverený, aby zhromažďoval lekársky overené svedectva. Teda všetky tie svedectva, ktoré my tu načítame, tak vidíte, že niektoré sú potvrdené lekársky, niektoré nie sú potvrdené. Niekedy sme teda pocítili iba nejakú úľavu alebo sme boli vypočutí, ale nemáme ako keby nejakú lekársku dokumentáciu, respektíve lekári ani nestihli niečo objaviť, vyšetriť a problém sa nejakým spôsobom poriešil. Ale boli ľudia, ktorí mali veľmi vážne choroby, majú teda vyšetrenie pred samotnými modlitbami, pred samotným príhovorom, pred pomazaním olejom. Majú tieto svoje choroby jasne zdiagnostikované, boli na magnetické rezonancie alebo na CT-čku, alebo ich proste lekár vyšetril, majú nejaké rengeny alebo proste nejaký popis. Potom následne sa začali modliť, robiť si noveny, modli sa rúženec, mazali sa olejom alebo prosili Šarbela, nech on ich sám pomaže týmto olejom a následne vlastne boli zázračne alebo veľmi rýchlo alebo proste nejakým spôsobom na Boží príhovor uzdravení. A vlastne tieto svedectva potom zase majú zdokumentované aj lekársky, to znamená, že ďalší lekársky nález je negatívny a lekári nevedia vysvetliť, že akým spôsobom sa to udialo. Takže takéto lekársky nevysvetliteľné svedectva alebo zdokumentované lekármi svedectva vlastne sa taktiež teda zbierajú. Ja ich takisto zbieram, ale ako ste počuli, tieto svedectva treba ešte aj preložiť do angličtiny, a samozrejme, že aj zdokumentovať. Čiže je to naozaj taká veľmi pracná vec. Takže vás všetkých ostatných, ktorí máte svedectva, ktoré máte aj lekársky zdokumentované, tak prosím, aby ste nielen napísali svedectvo, ale pokiaľ je možné, aby ste urobili aj nejakú fotokópiu, buď sfotili mobilom, alebo oskenovali tento lekársky dokument pred a po nejakom uzdravení zázraku a potom ho priložili ako prílohu do mailu. Samotné svedectva potom môžete posielať mne osobne na mailovú adresu marcin.matus bez diakritiky zavinač grkatke.sk.
budem veľmi povďačný. No a teraz sa vlastne vrátime k tomuto svedectvu, ktoré teda bolo preložené, zdokumentované, odozdané pátrovi Luisovi osobne. On sám sa ešte povypytoval a uznal, že naozaj môže byť teda zapísané ako lekársky potvrdený zázrak práve na príhovor svätého Šarbela. Takže bolo to 4. maja, keď bola teda púť v Libanone, takže pani Majka ho odovzdala, čiže bol ešte len začiatok maja, 3 mesiace a mali 39 zdokumentovaných svedectiev, ktoré sú lekársky nevysvetliteľné tohto roku. Samozrejme za tých takmer 100 rokov, odkedy Šarbel žil, tých svedectiev viac ako 30 000 zdokumentovaných. Tí, ktoré nie sú zdokumentované, sú naozaj ďalšie 10 000. Takže pozorne poučúvame, pripomíme si, čo sa odohralo počas covidu. Viete, ja som ani nechcela ísť teda do toho Libanonu, lebo o mesiac majú svadbu môj syn Martin s Veronikou, čo ste im urobili zásnuby pri svätom Antonkovi minulý rok v Taliansku. A to budú výdavky, lebo som 19 rokov vdova a chcem im aj trochu finančne pomôcť. No svätý Šarbel chcel, aby som prišla, letenka a pobyt ma nestal nič, peniaze mi poslali dobrodinci, aby som len tak išla. To je také veľmi zaujímavé, že naozaj som počul už aspoň 10 alebo 15 príbehov ľudí, priateľov, kamarátov, kňazov, ktorí veľmi túžili do Libanonu. Táto púť aj trošku čo si stojí. V súčasnosti je to takmer 1 000 eur, keďže len samotné letiskové poplatky stojí okolo 380 eur. Pred pandémiou ten pobyt stál nejakých 600 až 800 eur a teraz vlastne po pandémii, keď tie ceny šli hore, tak sa prakticky cena vyšplhala až na nejakú tú 1 000. Takže naozaj nekaždý si to môže dovoliť. A tak mnohí túžili potom a je tak zaujímavé, že mnohí tak hovoria, že neboj sa, že Šarbel ti pomôže, on sám ti pošle nejakú pomoc. Takže ja som už počul naozaj veľmi veľa príbehov ľudí, ktorí nemali ani cent, a naozaj v krátkej chvíli sa našli dobrodinci, priatelia, známi, ktorí možno, že sami nemohli ísť, ale boli ochotní podarovať peniaze niekomu inému, aby išiel, aby sa poďakoval, aby vyprosil, aby doniesol toho olejčeka, aby takýmto spôsobom sprostredkoval pomoc aj jemu a Šarbel samozrejme pomáhal. Takže i to je také krásne svedectvo, že vždy sa najdú ľudia, dobrodinci, ktorí pomôžu tým ostatným a oni taktiež potom prinášajú to požehnanie z toho Libanonu aj pre nás ostatných. Pokračujem ďalej. Tak som pochopila, prečo som mala byť osobne a prečo vám toto píšem. Ľudia ma prosili, aby som sa za nich modlila pri hrobe. Ja som tak skutočne urobila. A keď som sa vrátila, niektorí reklamovali, že čakali zázrak a nič sa nestalo. No veď to nestačí, stále im to hovorím, že nech si urobia púť. A to nielen do Libanonu, ale všade, kde je úcta a kde sa nachádza jeho relikvia. Nech sa modlia za druhých, za obrátenie a že nie každý mesiac nestačí iba písať isté prosby a úmysly. Ľudia mi píšu, že nech sa modlím ja za nich, že mňa Šarbel vypočuje. Ja sa skutočne modlím, ale za ich obrátenie a zmenu myslenia. Že čo urobím, že si ma vybral svätý Šarbel. Že čo vlastne robím, že ma svätý Šarbel vypočuje. Majka píše, ja sa skutočne milujem Boha a svätých a nechávam ich, nech si oni robia, čo chcú so mnou. Je mi ľúto ľudí, že nechcú robiť to, čo je potrebné. Každý hľadí len na seba, chce byť zdravý a nikto nechce trpieť. Veľmi ťažko prijímajú obety, lebo sa boja utrpenia. A Boh nepotrebuje naše obety. Ale z druhej strany sú mu veľmi milé, lebo vtedy človek nemyslí na seba, ale na svojich blížnych. Prajem vám požehnaný čas, denne sa modlím za vás a dávam sa ako živá obeta. A poviem vám, mám veľké bolesti kolien, ako som sa vrátila z Libanonu, lebo žiadna milosť nie je zadarmo. Od svätej Rafky sa však učím, ako prijímať bez reptania aj takéto utrpenie. Tu nás zase preruším, že svätá Rafka, jedna takisto z libanonských svetic, ktorá veľké milosti od nej idú, keď zomrela, tak 3 dní vychádzalo z hrobu veľké svetlo. Svätá Rafka, keď už nevládala chodiť, tak sa do kaponky doplazila, bola tak veľmi túžila ísť za eucharistickým Kristom, tak sa zjednotí s Ježišom, že po kolenačky pláziaca po kláštorni celá, po schodoch, v svojom veľmi ťažkom zdravotnom stave, sa doplazila do kaponky, len aby mohla byť účastná svätej liturgie. Takže preto aj pani Majka hovorí, že učí sa aj od Rafky, ako príjmať bez reptania utrpenie, ktoré nám Pán Boh zosiela.
No a samotné svedectvo, ktoré bolo zapísané ako zázračné. 7. októbra 2021 mi PCR test potvrdil ochorenie na COVID. Ostala som práce neschopná a myslela som, že to bude týždeň. Hneď som si nasadila, čo treba pri covide. Ivermectin, isoprinosine a všetky vitamíny. Po týždni to neprechádzalo, pretože som začala vracať. Priateľka, zdravotná sestra mi chodila dávať infúzie na posilnenie a zastavenie vracania. Keď po týždni bola posledná dávka, povedala, že by som mala byť v poriadku, len sa jej nepáči moje pokašľiavanie, aby som sa pýtala na rentgen pľúc. Hneď v pondelok mi doktorka objednala sanitku a išla som na covidové. Tam mi urobili rentgen, zobrali krv a nechali ma ležať samú na izbe bez liekov, bez vody, bez jedla. Večer mi začalo byť zle. Opäť som začala dáviť. Zvonila som na sestru, nik však neprichádzal. Tak som z posledných síl vyšla na chodbu a kričala som, že nech mi pomôžu. Potom mi dali injekciu na zastavenie dávenia. Volala som nemocničného kaplána, aby mi prišiel dať sviatosti. Povedal, že si ide ľahnuť, že sa necíti dobre, že príde ráno. Už bola tma, keď som vo dverách zbadala niekoho v skafandri a s niečím čiernym na hrudi. Myslela som, že to už prišli po mňa, že ma idú dať do vreca, že umieram. Zatvorila som oči a odovzdala som sa do Božej vole. Len som prosila pána, nech im to nezapočíta, že takto zaobchádzajú s jeho stvorením. Aké prekvapenie však bolo, keď to bol kňaz a dal mi prijať sviatosne Ježiška. Dostala som pomazanie chorých a modlil sa nado mnou. Tu ma preniklo veľké Božie milosrdenstvo a povedala som, pane, s tebou idem, som pripravená. Potom prišla sestra s mobilom, v ktorom mi ošetrujúci lekár povedal, že ma prepúšťa domov, že som neočkovaná a tak so mnou nebude nič robiť. Že mám zápal pľúc, tak mám ísť ležať domov, aby som si objednala odvoz, lebo nemajú sanitky. Keď ma neskoro v noci doviezol syn domov, zaspala som. Ráno ma veľmi boleli nohy, nevedela som prečo, keď som pozrela, boli úplne čierne. Nevedela som, čo sa stalo, a tak som začala hľadať na internete COVID, zápal pľúc, čierne nohy. A dozvedela som sa, že je to nábeh na trombózu. Doktorka sa mi ozvala až po obede, že stav je vážny, že mi skúsi dať niečo na riedenie krvi, kortikoidy a Suprax, jediné antibiotikum, z ktorého nemám alergiu, lebo som veľmi alergická na všetky lieky, a povedala, že keď sa mi zhorší dýchanie, hneď volať záchranku. V piatok 22. októbra 2021, keď boli modlí k svätému Šarbelovi, dala som si na hruď moju relikviu z Libanonu so svätým Šarbelom, Ravkou, Hardinim Estefanom, navarila som si čaj z hliny z hrobu svätého Šarbela, potrela som sa olejom a modlila som sa s otcom Matúšom k svätému Šarbelovi a predkladala som mu chorých, menovite, ktorí mi prichádzali na myseľ. Bola som pohrúžená a oddaná do modlitby a zrazu som pocítila veľký pokoj. Prvýkrát som sa v noci vyspala a spala som asi najkľudnejšie za celú moju chorobu. V sobotu ráno som sa zobudila na to, že mám hrozne teplé nohy, tak som si chytila, či to nemám z horúčky, a pozerám, nohy už nie sú čierne. Ja som Šarbelka prosila za uzdravenie ostatných a on mi zriedil krv, že čiernota zmizla a môj zdravotný stav sa úplne zlepšil až tak, že som na druhý deň slavila misijnú nedeľu a spievala zo zapálených pľúc, ale už neboľavých. Veľké veci so mnou urobil pán a mám z toho radosť. Chválim ťa, pani, a ďakujem ti, lebo tvoje milosrdenstvo je veľké. Keď ma poslali domov zomrieť, prišiel osobne pán Ježiš a uzdravil ma. Veľmi moja duša pána a môj duch jasá v Bohu mojom spasiteľovi, lebo zliadol na poníženosť svojej služobnice. Nech je toto svedectvo veľkej Božej lásky k človeku na vaše povzbudenie a uvedomenie si toho, že nič človeka nezachráni, ani 1000 vakcín, keď Boh rozhodne inak. Preto vám, moji milí, píšem, nebojte sa, uverte Bohu, on je náš stvoriteľ a jemu patríme. Nech sa oslavuje meno pánovo po celom svete. Kontrola po covide bola 5. novembra. Moji milovaní, svedectvo o zázrakoch, ktoré sa stále dejú každému, kto verí úplne a úplne dôveruje Bohu, sa stále dejú. Je to len na slavu Božu a nám pre povzbudenie. Potom, ako sa mi zhoršil zdravotný stav, začal som veľmi kašľať
že som mávala také kašľové záchvaty a tak som si vďaka dobrým lekárom a priateľom vybavila urgentné vyšetrenie u primárky na pľúcnom. Krvné hodnoty v norme a pľúca úplne zdravé. Ako by tam ani zápal pľúc nikdy nebol. Primárka len skonštatovala neuveriteľné. Po tak krátkej dobe, keby som nebola videla obidva snímky, neverila by som. Tak aj toto je na oslavu Boha. Ten hrozný kašel je pozostatok covidu, že prejde, lebo aj predušky sú čisté. Chvála a vďaka ti, Pane, a tie svätý Šarbel, mocný divotvorca a môj najväčší patrón. Druhé svedectvo od pani Majky, také kratšie. V oktobri 2021 som mala covid. Hneď po mne ochorela aj moja vtedy 85-ročná mama. Mala ľahší priebeh a po nej aj otec 91 rokov, ktorý bol na tom dosť zle. Nechceli ísť do nemocnice, odozdali sa do Božej vole, že ak to má byť koniec, tak zomru doma a prijali to. V tom čase mi prišla od priateľov kniha o svätej Rávke, prvá, ktorá bola u nás na Slovensku. Viem o tejto svetici, veď som dvakrát navštívila aj jej hrob a doniesla som si hlinu z hrobu. Knihu som za jeden večer prečítala a veľmi ma povzbudili svedectva o uzdravení na príhovor svätej Rávky. Tak som ju v modlitbe aj ja prosila o pomoc pre otca. Jasne som počula, ako povedala, otec bude zdravý, nech zje hlinu z môjho hrobu. A tak sa stalo. Hlinu zjedol a do pár dní bol potom uzdravený. Je pol roka po chorobe, teší sa zdraviu a Boh ho požehnáva svojimi milosťami, ktoré dostal na príhovor svätej Rávky. V našej rodine je k nej úcta, lebo aj mama má operované oči. No stav sa zhoršoval, tak sme sa modlili k svätej Rávke a dodnes sa mama modlí a oči sa jej zlepšujú. Chodí na pravidelné kontroly a lekári sa čudujú, že v takom veku sa choroba očí zastavila. A to my vieme, že svätá Rávka sa prihovára. Nech je aj toto svedectvo na väčšiu slavu Božiu. Amen. Pán Boh zaplať za tento prvý blok týchto vašich svedectiev. A chcem sa možno, že trošku vrátiť ku tej hline, pretože niektorí nepoznajú, ale pripomeniem trošku z toho životopisu. Totižto, keď svätá Rávka, ako som spomínal, zomrela, tak z jej hrobu viac ako 3 dní vychádzalo obrovské svetlo. Vieme, že keď zomrel svätý Šarbel, tak 40 dní vychádzalo veľké svetlo z hrobu. Ale aj svätá Rávka je veľká divotvorkyňa. Raz sa zjavila po svojej smrti matke predstavenej tohto kláštora a povedala, že nejaká reholná sestra bola chora, tak povedala, že zober hlinu z toho hrobu, kde som bola pochovaná a nech si potrie brucho, alebo nech si trošku dá do vody a vypije, a že sa uzdravia. Tak naozaj sa aj stalo. Po tomto prvotnom zázraku, potom ako sa to rozkrylo, tak ľudia vlastne začali a každý si vlastne z toho hrobu bral hlinu. A keď takisto bol teraz COVID, tak svätý Šarbel sa taktiež zjavil jednému človeku a povedal, že nech si zoberú hlinu z jeho hrobu, nech si ju prevaria vo vode a nech túto vodičku vypijú. A možno, že pre nás sa to zdá byť nejaké také čudné, divné, ale Boh si použije akýkoľvek spôsob, aby ľudí mohol uzdraviť. Spomíname si napríklad na zjavenia Panny Márie v Taliansku, nedaleko Baziliky svätého apoštola Pavla za hradbami, Tre Fontane. Je to naozaj veľké putnické miesto, kde sa koná veľa obrátení. A poviem, že nikde na svete som nebol pri takom putnickom mieste, kde by bolo tak veľa barlí, všelijakých tých korzetov a zdravotníckých pomôcok, ktoré tam ľudia za tých niekoľko desiatok rokov zanechali. Proste idete do slaže tunelom a z pravej ľavej strany všetky steny sú obklopené všetkými týmito vecami, ktoré ľudia zanechali po toľkých uzdraveniach. Čo si... No neskutočne, tam by mohol byť veľkosklad zdravotníckých potrieb, toho všetko, čo ľudia tam zanechali, bály, korzety, všelijaké zdravotné pomocky, je toho tam spústa. No a na tomto putinskom mieste pána Maria povedala, že kto si posype hlavu hlinou z tohto miesta, dostane dar opravdivého skutočného pokáňa. Dočíta sa o tom môžete na internete, na Slovensku vyšli knihy o tom všetkom, putinské miesto Tre Fontane, nedaleko Baziliky svätého apoštola Pavla za hradbami. Takže aj tam sa používa hlina. Spomente si na Gargano, miesto zjavenia svätého archaniela Michela. Vieme, že anjeli nemajú žiadne relikvie, žiadne pierko nám nezanechali, pretože sú to bezcelesné bytosti. Avšak archaniel Michal, keď sa zjavil na tom mieste, tak povedal, že tam, kde bude tento kamienok z tejto jaskyne, tam bude aj on
prítomný. A tak naozaj i počas exorcizmu som mal veľakrát možnosť zažiť, že keď som priložil tento kamienok Archaniela Michala ku posadnutej sužovanej osobe, že či vyšla z toho tranzu, alebo bolo vidno reakcie práve na prítomnosť svätého Archaniela Michala. Takže naozaj Boh si môže použiť aj hlinu, aj blato. Spomnite si na dnešné evanjelium. V našom byzantskom obrade bola dneska nedeľa uzdravení slepého a Ježiš práve v dnešnom evanjeliu zobral hlinu, prišiel ku slepému človeku od narodenia, poslinil mu oči, urobil blato, potrel týmto blatom jeho oči a tak ho poslal do rybníka Siloé, aby sa umyl a vrátil sa ako vidiaci. Takže vidíme, že je to aj vyslovne biblické, že Boh takto uzdravuje, používa tieto veci z tejto zeme, ktoré on sám stvoril a dáva im svoju silu a dáva im taký nový rozmer. Hlina ako taká, v ktorej vlastne bolo pochované telo svätého Šarbela, sa stáva, dá sa povedať, že takou treťostupňou relikviou. Spomnite si, koľkokrát sme rozprávali o tom, že keď som zobral napríklad takzvané relikvie, napríklad ctihodného otca Jura Vrtika, ktorý ešte vôbec není svetorečený, blahorečený, jeho telo sa nerozkladá, ktorý bol zabitý Janošikovou družinou. Keď som tam bol prvýkrát, tak som si prinesol struhlý kúsok lemovky, kúsok takéto látky, ktorá z jeho šiat odpadla. Taký maličký kúsok 2 cm a takisto kúsok drievka z tej truhly, v ktorej ležal. Teda kúsok dreva a kúsok látky. A keď som to prikladal na plecia súžovaným, všetko to bolo v sáčiku, jedni plakali, druhí kričali, revali, démoni vykrikovali, daj to preč, hej, a tak ďalej. Ja som videl neskutočné reakcie na to. A pritom on není ešte ani len svetorečený. A bol to vlastne dotyk, hej, kúskom látky a kúskom dreva, v ktorom ležal svätý, teda ctihodný otec Juraj Vrtík. Takže niečo podobné je vlastne s tou hlinou, kde ležala svätá Rávka a svätý Šarbo. To znamená, tá hlina je posvetená a slúži ako taká relikvia. Takže tí ľudia, ktorí si to nechali toto prevariť, tú vodičku a vypili kúsok, veď tu nejde o to, že by sme nejakými lyžicami tú hlinu jedli, vôbec nie. Naozaj za hrot tej lyžičky alebo nožíka sa dá do vody, rozmieša alebo sa to teda zale nejako horúco vodou a takýto naozaj, že neškodný vývar sa vypije a vlastne mnohí ľudia svedčili práve o zázračnom uzdravení. Takže to aby sme vedeli, že aj hlína sa v Libanone používa. Normálne je to cirkevne svalený. Tak sa svätá Rávka zjavila, tak to povedala, tak to v tomto kláštore praktizujú. Aj pri kláštore svätého Šarbela, aj pri kláštore svätej Rávky je to bežne zaužívaná prax, takže aj pútnici, ktorí prichádzajú, tak si potom zvyčajne túto hlinu berú a potom doma si varia. Keď sme boli teraz v Libanone, tak bol s nami jeden lekár, ortopéd z Bratislavy, ktorý takisto nám hovoril svoje osobné svedectvo a tiež vlastne doma ležal s covidom, úplne chorý, nedokázal sa ani len pohnúť z izby a z posledných síl si teda urobil teda ten vývar z tej hliny a potom ho ako začal piť, tak vlastne sa veľmi rýchlo dal dokopy, úplne sa vyzdravil z covidu a prišiel sa aj osobne poďakovať k svätému Šarbovi do Libanonu. Takže naozaj takéto veľké veci Boh koná v našich životoch. Teraz dáme si trošku menšiu prestávku, poprosím pani Marcov, aby nám zase zaspievala na čest svätého Šarbela, aby sme aj touto piesňou poďakovali svätému Šarbelovi za všetky tie veci, ktoré on pre nás robí. Prosím, prosím nás, prosím.
ľuďom stále si dal tiež ty. Zaplať. Pokračujeme ďalej, keďže, jak som vravil, dnes je tých svedectiev naozaj veľké množstvo a sú naozaj krásne. Tak teraz sa máme možnosť tešiť na ďalšie svedectvo tu na z východného Slovenska. Pani Mária z Michalovec nám zaslala až dva svedectva, tak pozorne počúvajme. Otec Matúš, zo srdca pozdravujem vás i všetky ctiteľov svätého Šarbela. Posielam vám svoj svedecký príspevok, aj keď nie je typický šarbelovský o fyzickom uzdravení. Ja som totiž šarbelovú pomoc a zásah zažila pri niečom oveľa dôležitejšom, a to pri zachraňovaní duše môjho brata. Chcem len podotknúť, milá pani Mária, že svätý Šarbel zďaleka neuzdravuje len naše tela, ale naozaj, že tie duše sú naozaj najdôležitejšie. A takýchto podobných svedectiev sme naozaj, že mali a sú veľmi cenné, sú veľmi dôležitým faktorom, pretože poviem tak, aj démon niekedy, aby oklamal človeka, môže uzdraviť aj telo. Ale démon nikdy nebude sa snažiť uzdraviť našu dušu alebo zachrániť našu dušu. Takže práve preto pre cirkev sú veľa cennejšie svedectva, ktoré svedčia o návrate, o obrátení človeka, o pokání, o pokore, ktoré sú práve o zachráňovaní ľudskej duše. Koniec koncov, sila všetkých mariánskych putnických miest. Viete, nedokážeme, cirkev nedokáže vždy, keď, hlavne keď svedectva prebiehajú, z istotou povedať, či sú to nadprirodzené zjavenia. Ale vždy tieto mariánske putnické miesta sa práve posudzujú podľa slov Ježíša Krista, ktorý hovorí, podľa ovocia ich poznáte. A to znamená, keď není dôležité, že či sa na putnickom mieste deje uzdravenia, pretože ako som povedal, že aj démon môže ľudí oklamať a môže uzdraviť. Veď to robia liečitelia, že za pomoci démonov uzdravujú z rakoviny a dôsledkom toho je, že človek stráca svoju dušu. Ale napríklad, keď sa ľudia spovedajú, vyznávajú svoje hriechy, obrácajú svoje životy, ospravedlňujú sa, robia čosi, aby napravili, hej, ten svoj dobabraný život, ak sa hovorí. To je znakom ich vnútorného obrátenia, pokánia, pokory, lásky, to, že naozaj Boha milujú, a preto takéto svedectva
sú oveľa cennejšie. Takže ja teraz budem pokračovať v svedectve pani Márie. Pravidelne sa modlím a zúčastňujem mnohých internetových online programov Slovenského dohovoru za rodinu a tak som si už nieraz na čete všimla to množstvo úmyslov a prosieb za obrátenie svojich rodinných príslušníkov, za manželov, detí, súrodencov, dokonca aj deti prosia za milosť obrátenia pre svojich rodičov. Áno, v tých prosbách je viditeľná bolesť a ťarcha, ktorá trápi mnohé veriace rodiny. Ak sa ich ktorýkoľvek člen odvráti od Boha, zrádza a opúšťa kresťanský život, či úplne stráca vieru, ktorá mu bola vštepovaná, v ktorej bol vychovaný a vedený. A tak som sa rozhodla aj na váš podnet, otec Matúš, týmto svojim svedectvom povzbudiť všetkých, aby boj o milosť obrátenia svojich blízkych nevzdávali, aby s vierou a trpezlivou túto milosť prosili Pána, aj keby to malo trvať dlhé roky. Tak, ako aj v tomto našom rodinnom prípade. A verte, je to naozaj tak. Aj keď viera nepotrebuje zázraky, ale zázraky bývajú odmenou viery. Mám to zhora od augusta minulého roka potvrdené. Dovolte preto, aby aspoň krátkou genézou som približila, čo aj našu rodinu dlhé roky trápilo. Toto moje svedectvo sa týka môjho brata. Sme dvaja súrodenci, brat a sestra. Obidva ja už v seniorskom veku. Je medzi nami značný vekový rozdiel. Ja som tá mladšia. Naši nebohí rodičia, tak ako aj všetky generácie našich predkov, boli veriaci so živou, pevnou vierou v Boha. Najmä naša mama bola hlboko veriaca, s rúcným vzťahom k Bohu, k Pane Márii a k cirkvi vôbec. Dnešným jazykom by sa ju dalo ocharakterizovať, že po celý život bola taká kresťanská aktivistka a tak pod jej vedením všetko, čo bolo s vierou spojené, celý náš, môžem tak povedať, bohatý a aktívny kresťanský život bol samozrejmosťou ako kyslík k dýchaniu. Vždy všetko bolo podriadené tomu, že prvorady je Boh. Až potom prichádzalo na rad všetko ostatné. Bolo by veľa o čom písať, ale to nie je predmetom tohto svedectva. Je to skôr na priblíženie či pochopenie toho, ako potom taký hlboko veriaci, kresťansky založený rodič ťažko nesie, ak sa jeho dieťa odkloní, zanechá, či úplne odíde od viery, od kresťanského života. A takýto je aj prípad môjho brata a jeho rodiny. Všetko to začalo tým, že v roku 1969, keď po skončení vysokej školy, napriek tomu, že mu univerzita dala miestenku do známej a vynikajúcej firmy, on sa dal nahovoriť do školstva za pedagoga. Pedagogičkou bola aj jeho manželka. Nuž a týmto ich kresťanský život bol spečatený. Na začiatku ich nástupu do školstva to ešte bolo ako tak slobodné. Stihli ešte uzavrieť sviatostné manželstvo a aj deti pokrstiť a týmto všetko na dlhé roky skončilo. Socialistické 70. a 80. roky v školstve postupne znamenali zákaz chodiť do kostola, vzdať sa akéhokoľvek duchovného života, jednoducho pedagog musel byť v úvodzovkách vysporiadaný s náboženskou otázkou. Toto všetko sa podpísalo i na duchovnom živote, na otúpení viery rodiny môjho brata. A žiaľ, ani po uvoľnení po 89. roku, po znovu získaní náboženskej slobody sa u nich dvoch nič nezmenilo. Za tie roky to zašlo tak ďaleko, že ich viera úplne vychladla, zhrdzavela. Rodičia, ale najmä naša mama, sa tým po celé tie roky nemohla zmieriť. Všetko to nesmierne ťažko znášala, prosila, dohovárala a často si aj poplakala. Márne. Bratovou odpoveďou bolo zarité mlčanie. A mama sa ale neustále za ich obrátenie modlila. Nakoľko ju ten stav trápil, že sa akosi nevedela plne tešiť ani z ich životných svetských úspechov, vždy všetko zakončila slovami, ale čo z toho všetkého, keď o dušu svoju nedbajú. Som si istá, že len ona vymodlila svojim vnúčatám, bratovým deťom, že už síce ako dospelí vysokoškoláci pristúpili k prvému svätému príjmaniu a aj svoje manželstva spečatili pred Bohom v kostole. Nakoniec mama vidiac, že sa v ich duchovnom živote nič nemení, ale poznajúc evanjeliové podmienky spasenia, už prosila iba za jedno. Za milosť, aby jej syn neodišiel z tohto sveta bez zmierenia sa s Bohom. Mama nám odišla do večnosti pred 7 rokmi,
čím skončilo jej vyše 40-ročné modlenie sa za svojho syna a za jeho rodinu. A tak som túto maminu modlitebnú službu prevzala na seba ja, jeho sestra. Modlitbou prihovoru a zástupne tak, ako nás to aj učíte aj vy, otec Matúš. Vždy ďakujem Bohu za brata a celú jeho rodinu. Za všetky milosti, dary, dobrodenia, požehnania, ale najmä prosím Pána o milosť ich obrátenia. A priznávam, že niekedy počas tých 7 rokov ma ovládli aj pochybnosti, až akási malovernosť, že sa už u brata a v jeho rodine nič nezmení. Až prišiel august minulého roka. Brata v jedno útorkové ráno postihol mozgový infarkt, diagnóza I-635. A tak ho úplne paralizovaného aj s poruchou reči po prevoze záchránkou hospitalizovali na neurologickom oddelení. A ja som zhodou okolností bola pri tom. Bola som svedkom celej tejto udalosti. Vidiac to všetko, ten jeho stav, zľakla som sa. Nie možno, že jeho smrti vedie už nakoniec vo veku, keď si ho Pán môže kedykoľvek povolať, ale bratovi možnej straty večnosti a toho, že môže odísť z tohoto sveta a to bez dania mu tej poslednej šance očistiť duše, bez zmierenia sa s Bohom. Zachvátil ma až panický strach. Musím niečo urobiť. Musím s ním o tom hovoriť, kým nie je neskoro. Ale ako to vyriešiť? Ak je niekto viac ako polstoročie mimo duchovného života a vy nie ste si istí, čo vo svojom vnútri ten človek nosí, jednou, dvoma vetami to nevyriešite. Navyše na izbe spolupacient, takže diskrétnosť je vylúčená. A so mnou je stále pri bratovi prítomná aj švagrina, bratová manželka. A ja poznajú celú jej minulosť, celý ten ich odmietavý a ľahostaný postoj, som nemala odvahu pred nimi túto tému ani len naznačiť. Priznávam, mala som s tým veľký problém, bala som sa jeho odmetnutia. Avšak v kuse ma trápila myšlienka, ako by som mohla byť s ním sama. A dookola som v duchu prosila, Pane, prosím, pomôž mi túto situáciu poriešiť. Pane, vstup do tejto situácie. A nebo to naozaj všetko zariadilo a doslova objednalo deň pre mňa a pre brata. Jeden jediný deň. Najprv mi švagrina z ľútosťou oznámila, že na ďalší deň pre svoje dlhodobejšie plánované zdravotné záležitosti musí celodenne ostať doma. V duchu som to uvítal ako darovanú príležitosť na rozhovor s bratom. A to aj napriek spolupacientovi na izbe. A tak som sa na ďalší deň, bol štvrtok, deň pred sviatkom premenenia Pána, odhodlaná a vyzbrojená najlepšími a najúčenejšími zbraniami, modlitbou, ružencom v ruke, obrázkom Klokočovskej Bohorodičky a svätého Šarbela a jeho olejom, išla sama do nemocnice. Cestou v aute som sa za brata modlila rúženec oslobodenia. Prechádzajúc Klokočovom som pribrzdila pri chráme a prosila Klokočovskú Matku Božiu o pomoc. Veď brat k nej ako malé dieťa peši s mamkou nieraz putoval na odpustové slávnosti. Prosila som, aby mi pomohla prekonať tú moju veľkú obavu z rozhovoru, aby som našla vhodné a správne slova, aby ten rozhovor nebol bratom odmietnutý. Do nemocnice som prišla pred 14 hodinou a prvé veľké prekvapenie bolo, že brat bol sám a na izbe žiaden spolupacient. Zajasal som v duchu výborne. Ideálne pre obidvoch na náročný rozhovor, na ktorý sa chystám. Najprv som začala obligátnymi otázkami o zdravotnom stave, ale videla som, že odpovedal iba s námahou po slovičkách. Naberala som odvahu, ako začať a hľadala vhodný okamih, ako premostiť. Už sa nadýchujem, že nejako začnem a tu zrazu na ňom vidím, že situácia sa začína komplikovať. Do tváre mu náhle začína stúpať červeň. Siahnem na jeho čelo a áno, je to teplota. Nemocničný teplomer pri odmeraní ukazuje 38,5 stupňa. Znepokojenie odmeriam znovu a zase je o niečo vyššia. A postupne stále stúpa vyššie. Bezradne, nešťastne a sklamane nad ním stojím. Čo teraz? Čo s tým? Je všetko zmarené? Ale je pred 15 hodinou. O chvíľu je poobednejšia vizita. Príde lekár, tak počkám. A dovtedy som nasadila svoju vlastnú laickú pomoc. Zábaly a všetko, čo sa dalo namočiť, som zamestnala. O 15. hodine som sa začal nad ním modliť korunku Božieho milosrdenstva. Tak úprimne mi to hádam ešte ani raz nešlo. Ale aj s neskrývaným žiaľom
že mi môj úmysel akási ďalšia nastupujúca diagnóza asi zmarí. Len čo som dokončila korunku, došla aj vizita. Tak som ich informovala, ako mu vyskočila teplota a ja mu ju laicky zrážam obkladmi. Po skončení vizity ma pani doktorka ubezpečila, že len čo dokončia vizitu na oddelení, nasadia mu infúziu. Na moju otázku, či môžem dovtedy pokračovať s obkladmi, súhlasila, ba ochotne prijala túto pomoc. A tak som pokračovala. Pokračoval som s obkladmi a modlitbou. Stále som dúfala, že sa to zvrtne. V oblasti srdca som mu položila obrázok Klokočovskej Bohorodičky a svätého Šarbela a na viacerých častiach tela som ho znamením kríža pomazala šarbelovým olejom. A neustále som v tichosti odriekala modlitby a prosila Ducha Svätého, aby sa dotkol jeho srdca, Bohorodičku a svätého Šarbela, aby bratovi vyprosili Božie milosrdenstvo a záchranu a za zúpenlivo, Pane, prosím, pomôž mi. Infúzia neprichádzala. Až okolo 17. hodiny sa ukázala sestrička z večerou. Keď som jej povedala, že na vizite sľúbili bratovi infúziu a ja tu už takmer 3 hodiny bojujem len s obkladmi, vrátila sa a došla s ospravedlnením, že z vizity to zabudli zapísať. Ale táto sestrička už to zariadila, infúziu nasadila a znova ma poprosila, či môžem pri ňom ešte zostať, pokým mu vykvapka. A tak som suplovala zdravotný personál aj naďalej. Teplota pomaličky klesala. Ale keď som mala pred sebou ten obraz totálne nemohúceho človeka, neschopného ničoho, keď sa k prvej diagnoze pridala ešte aj druhá, následné vyšetrenie ukázalo, že išlo o veľmi silnú infekciu močovej sústavy, tak som s ľútosťou a sklamaním od svojho zámeru upustila. Žiaľ, nevyšlo mi to. V tom mi okolo 17.30 zazvonil telefón. Ozvala sa sesternica, ktorej som pred pár hodinami nechtiac omylom zazvonila a teraz reagovala na zmeškaný hovor. Len som jej povedala, že išlo o omyl a že som akurát pri bratovi v nemocnici. A ona mi na to: pozdrav ho a povedz mu, že idem do kostola na omšu, tak sa budem za ňo modliť. Sklonila som sa k nemu a odovzdala odkaz. Volala sesternica, pozdravuje ťa a odkazuje ti, že práve ide do kostola na omšu a bude sa za teba modliť. A dodala som: a ja sa tu za teba celý ten čas modlím. A z jeho úst s oslabnutým hlasom zaznelo: a ja sa modlím a chcem sa vyspovedať. Zázrak. Toto zaznelo z jeho úst slobodne, dobrovoľne, po viac ako 50 rokoch. Zaplavila ma neopísateľná radosť a vďačnosť celému nebu. Ale v zápäti aj blesková pochybnosť. Naozaj som dobre počula? Nie je to len nejaký výplod z teploty? A tak som sa len nad neho naklonila a povedala: ani nevieš, akú si mi obrovskú radosť urobil. A opatrne: naozaj sa chceš vyspovedať? A on: áno. A po krátkej odmlke: kedy zavoláš kňaza? V sobotu či v nedeľu? Ja mu na to: i hneď. Spýtal sa ma: kto príde? Ja mu na to: veď ty vieš, že ja poznám viacerých kňazov a ktorýkoľvek z nich určite rád príde. A dodala som: však aj tých niektorých poznáš. Ale aby nič nezlyhávalo, dala som mu na výber, či radšej takého, koho nepoznáš. Prikývol: asi radšej. Tak hneď idem všetko vybaviť. Tu už to krátim, lebo od tohto okamihu všetko potrebné vybavovanie až po samotnú spoveď brata a vyslúženie sviatosti pomazania chorých trvalo ešte 3 hodiny. A boli to veru dosť dramatické hodiny, keď aj nepriateľ našej spásy začal úradovať a kladol prekážky. Aj on bojoval o svoju dušu. Bolo by to aj na samostatnú kapitolu. Chcel odradiť aj mňa a dokonca aj kňaza. Mne sa mimo iného udiali nepochopiteľné veci s telefónom, v danej chvíli najdôležitejším nástrojom pri vybovaní kňaza, ale nebo mi už pomaly zúfalej, že to zle skončí, poslalo do cesty mladého ochotného muža, ktorý nevychádzajúc údivu, ako sa vôbec také niečo mohlo stať, ho nakoniec sfunkčnil. A rovnako kňaz, ktorého som privolala ku bratovi, pripravený na cestu pri nasadení do auta, zistil, že má na ňom rozbité sklo. Ako mi povedal, najprv zaváhal, či cestu neodvolá,
ale v tom momente si povedal, že tu ide o takú veľkú vec, tak ho to nakoniec neodradilo a hoci išiel k úplne neznámemu človekovi, riskol to a prekonal v nočných hodinách vyše 20 km vzdialenosť zo svojej farnosti do nemocnice a späť aj s rozbitým sklom. Bol to jedinečný deň. Božia pomoc bola na každom kroku priam viditeľná. Pán zúročil v ten deň všetky tie dlhoročné modlitby a prosby, aj keď je naďalej za čo prosiť. Pre mňa je úžasné to, ako ma nebo ušetrilo toho mnou sa obávaného rozhovoru. Ako videli ten môj strach z odmietnutia. Brat vôbec netušil, s akým úmyslom som ten deň za ním prišiel. Nakoniec som nemusela použiť ani jediné slovo. Všetko prebiehalo v úvodzovkách v nebeskej režii a Božia milosť sama zapôsobila v bratovej slobodnej vôli. Verte, je to naozaj tak. Pán má na všetko svoj čas, Pán má na všetko svoj spôsob. Ďakujem ti, drahé nebo, vďaka ti, trojediný Bože, vďaka ti, Klokočovská Matka Božia, vďaka ti, Svätý Šarbel. A ešte jedno svedectvo. O tej istej pani. Má to svoje ešte ďalšie dozvuky v ich rodine. Toto odznené svedectvo bratovi som sa chystala už skôr napísať, ale vždy mi v tom nejaké okolnosti zabránili. Bola som presvedčená, že na februárové Šarbelové vysielanie ho otec Matúš obdrží, akurát som sedela pri písaní a tu zrazu telefonát, nemocnica, tentokrát išlo o švagrino. Padla s úrazom hlavy a skončila na traumatológii. Musela som písanie prerušiť a utekať zasa do bratovej rodiny vypomáhať, keďže ich deti žijú vo vzdialenejších mestách. No už som teda len zaslal otcovi Matúšovi ani neviem, koľka tú ospravedlňujúcu SMS-ku, že zo svedectva znova nič nebude, lebo je tu zas ďalší nepredvídaný problém. On mi s pochopením odpovedal v tom zmysle, nehnevajte sa, otec Matúš, že z nej zacitujem, v uvozovkách, len sa nebojte, všetko chce svoj čas, plne to chápem. Možno ešte Šarbel niekoho uzdraví z vašej rodiny, tak len ich pomažte Šarbelovým olejom a odozdajte ich do jeho lekárskej starostlivosti. Možno vám pán dá inšpiráciu aj na ďalšie strany. No a tak sa aj stalo. Vtedy pri jej čítaní som si pomyslela, keby som aj ja ako chcela, do nemocnice sa pre covidový zákaz nedostanem a švagrina je v rukách lekárov. Verím, že sa o všetko postarajú tak, že sa vráti domov v poriadku a svätého Šarbela už nebude potrebné prosiť o pomoc. Nuž, ale po poriadku. Švagrina bola hospitalizovaná na iske na traumatologickom oddelení s akutným subdurálnym hematomom, ale so zlomeninou lebkovej klemby a poškodením mäkkých častí prvého stupňa pri zatvorenej zlomenine. Čo skrátke znamenalo, že má natečenú krv medzi lebkou a mozgom, zrazeninu vzadu záhlavy. Nasadili jej liečbu s tým, že podľa toho, ako sa to bude vyvíjať, teda, že buď sa to skvapalní a vstrebe, a ak nie, potom tú zrazeninu bude potrebné v anestéze odstrániť punkciou a v horšom prípade až operáciou. Liečba v nemocnici trvala 10 dní a kontrolné CT hlavy ukázalo, že zrazenina je tam stále prítomná. Pán primár z neurochirurgie, ktorý to mal pod dozorom, však punkciu neodporúčal, nebol jej naklonený. Pritom švagrinu počas liečby na to psychicky pripravovali. Bol za to ešte ďalej počkať s tým, že ju z nemocnice pustia domov, ale bude musieť mať zabezpečený zvýšený domáci dozor a kľudový režim a po dvoch týždňoch znovu kontrolné CT-čko. Ak sa to nezmení, pôjdu na to radikálne. Po osobnom telefonáte s pánom primárom som túto zodpovednosť zvýšeného domáceho dozoru zobrala na seba ja. Nuž čo, nedalo sa nič robiť. Iba doma 2 týždne v neistote čakať, ako to dopadne, a to bez akýkoľvek liekov len čakať. A tak ešte aj s neustalou švagrininou úzkosťou a strachom zo slov, ktoré si domov priniesla od jedného z lekárov, ktorý v nemocnici povedal, že to má v hlave ako keby časovanú bombu. Na druhý deň, keď už bola švagrina z nemocnice doma, som si spomenula na obsah SMS-ky otca Matúša a jeho odporúčanie.
Len ich pomažte šarbelovým olejom a odovzdajte ich do jeho lekárskej starostlivosti. I hneď v ten deň som sa začala za švagrinu modliť novenu k svätému Šarbelovi. Sama v tichosti zástupne. Lebo verím, že ak máme v sebe postoj lásky a súcitu, ak nám na niekom záleží a s odoznanosťou a vierou prosíme za druhého, ak veríme v moc Boha, vymodlíme aj skrze príhor svätého Šarbela milosť pre toho druhého, aj keď ten, za koho sa modlíme, človekom s novým vzťahom k Bohu. Len som rozmýšľala, ako to urobím s tým vzácnym olejom. Tým by som mala pomazať to záhlavie. Ale švagrinu by bolo zbytočné aj o modlitbu, aj o niečom takom, ako pomazaní nejakým šarbelovým olejom presviečať. Jak živ o tom nič nepočula, je človekom, ktorý uznáva iba medicínske spôsoby liečby. Toto by bolo za hranicou jej racionálneho myslenia. Možno vás pobúrim, ako som to celých 9 dní počas noviny robila, ale v danej situácii som sa na nič lepšie neprišla. Každý deň po modlitbe, v čase, keď sa tam švagrina nezdržiavala, išla som k jej posteli a na vankúš, tam, kde mávala uloženú hlavu, som vždy s prežehnávaním a troškou oleja a najmä s vierou urobila zo pár križíkov prosiac svätého Šarbela. Na 8. deň noveny ráno sa mi švagrina sťažovala, že sa nad ránom okolo 4. zobudila na bolesť hlavy, presne v záhlavi, kde mala tú zrazeninu, a že tá bolesť trvala takmer hodinu. Prvé, čo ma napadlo, bolo, že to bola Šarbelová práca, jeho zásah. A tak som švagrine len povedala, neboj sa, uvidíš, všetko bude dobre. A vnútorne presvedčená, že je to naozaj tak, som už len čakala na kontrolný deň. Deň pred kontrolným CT-čkom švagrina celý večer si pripravovala a balila veci do nemocnice s tým, že si ju tam znova nechajú a budú jej robiť tú funkciu. Vôbec nečakala, že by sa v jej hlave niečo zmenilo alebo zlepšilo. Kontrolné CT-čko bolo urobené 14. marca a ja mám stále pred sebou obraz, keď si náš pán primár obidve usadil pred monitor počítača a ukázal vedľa seba dva snímky. Spred dvoch týždňov a aktuálnu a s pozvihnutým obočím konštatoval. Pozrite, je to pekné, čisté, nič už tu nemáte. Aby neveriacu a stále pochybujúcu švagrinu, že tam naozaj nič nemá, úplne utvrdil, tak to uzavrel, tak dobre, o mesiac urobíme ešte jednu kontrolu. Boli sme aj na tej 14. apríla na Zelený štvrtok, samozrejme, všetko bolo krásne, čisté a žiadna ďalšia kontrola už nie je potrebná. Veľká vďaka ti, svätý Šarbel, po druhý krát, aj keď mi je smutno, že musím zástupne aj prosiť, aj zástupne ti ďakovať. Kiež by si urobil ešte jeden zázrak a uzdravil ich duchovnú slepotu. Mária z Michalovec. Drahí bratia a sestry, veľakrát sme sa stretávali s tým, že aj keď ľudia boli uzdravení pri hore svätého Šarbela, nevždy tomu uverili. Nevždy aj to uzdravenie fyzické spôsobilo uzdravenie duchovné. Niekedy je naozaj potrebné najprv to vnútorné obrátenie. Preto za každým, keď Ježiš prichádzal ku chorým, tak sa najprv pýtal, a veríš v syna človeka? Veríš, že ti to môžem urobiť? Častokrát vidiac ich zubožený stav týchto ľudí, ktorí za ním prichádzali, najprv povedal synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Až potom povedal, staň, zober si lôžko a chod domov. Mnohokrát je to s nami aj takto, že napriek zázrakom stále neveríme, napriek zázrakom stále hrešíme, napriek tomu máme stále pochybnosti. Spomínam si na jeden prípad zúmeného, my sme ho aj pred rokom či dvoma aj tu na, v tejto relácii spomínali, kde jeden pán dostal rakovinu, v úmenom mu jasne povedali a diagnostikovali, že máte rakovinu, potvrdili to teda aj výsledky tých onkomarkerov, aj samotná, myslím, že magnetická rezonancia. Aj mu doslova povedali, že choďte do Košice alebo proste niekde inde, pretože my vám tu humenom nevieme pomôcť. Takže oni potom išli do Košic. Manželka, veľmi veriaca, veľká cítelka svätého Šarbela, tak tá doslova, že ťahala Šarbela za nohy celú koľkočovskú rodinu, všetky známych, neznámych, len aby sa modlili, len aby zachránili muža. A naozaj je manžel, keď prišiel na operáciu do Košic, tak ho otvorili, pozreli na tej operácii a zistili, že tam nič nie je. Tak povedali, čo tam tí humenom robia, čo nám tu poslali pacienta, veď on tu nič nemá.
tak ho pozašívali naspäť a po zotavení ho poslali preč. No a manžel samozrejme bol agresívny, arogantný, ďalej nadával na manželku, vôbec si toto uzdravenie nevážil a tvrdil, že vôbec nebol chorý a tak vlastne po veľmi krátkom čase znova upadol a znova mu potvrdili rakovinu. Ale už takú rozsiahu a takú vážnu, že už sa to nedalo, jak sa hovorí, že banalizovať a bolo zjavné, že zomrie. Tam už mu potvrdili Košičania. A vtedy vlastne pochopil, že aký bol neúctivý vtedy pri tej prvej chorobe. Vtedy pochopil, že ako neďakoval, vtedy pochopil, že nebol vďačný ani svojej manželke, ani tým ostatným ľuďom, ktorí sa za ňou modlili, obetovali, konali to zástupné pokánie. A vtedy tvárou tvár smrti sám začal prosiť, začal ľutovať, začal sa ospravedlňovať, začal ďakovať a Boh sa nad ním zľutoval druhýkrát. A vďaka svätému Šarlovi bol druhýkrát uzdravený z rakoviny. Natrvalo. Odtedy sa zmenil a takisto sa stal ctiteľom svätého Šarbela a ďakoval Bohu za toto uzdravenie. Takže vidíte, drahí bratia a sestry, že niekedy svätý Šarbel musí uzdraviť nielen telo, ale v prvom rade srdce človeka. Niekedy musíme si prejsť týmito rôznymi ťažkosťami, aby sme pochopili, že Boh nás naozaj nekonečne miluje a že cesta k tomu duchovnému obráteniu je veľmi ťažká, veľmi zdlháva a boj o dušu je naozaj nesmierne ťažký. Je oveľa ťažšie uzdraviť dušu človeka ako jeho telo. A tak aj my nezabúdajme a prosme za našich blízkych, za tých, ktorí potrebujú našu pomoc. Pamätajte na našu nebeskú matku, ktorá kdekoľvek sa zjavila vždy od svetcov, mystikov, vizionárov, prosila dve veci. Modlitbu za obrátenie hriešnikov, lebo tí nie sú schopní sa modliť za seba, tí neveria, sú ľahostajní, sú beznadené prípady, tí sa bezhlavo rútia do pekla a až potom zažívajú tú svoju realitu. Takže vždy Panna Mária žiada modliť sa za hriešnikov a potom za duše v očistci. Lebo duše v očistci sú tiež v úvodzovkách beznadené prípady, ale mali aspoň toľko šťastia, že teda skončili tom očistci, že majú nádej na spásu, že môžu byť spasené, ale musia otrpieť, odčiniť všetky tie hriechy, ktoré počas života napáchali. Keďže si však sami pomôcť nemôžu, ich jediným pokáním je toto utrpenie, ktoré zažívajú, očisťovanie sa, tak vlastne Panna Mária prosí nás živých, aby sme sa modlili za duše v očistci, aby sme svojim milosrdenstvom im pomáhali sa dostať z tohto očistca do Božieho kráľovstva. A tak aj my modlíme sa jedni za druhých, modlíme sa za obrátenie hriešnikov v našich rodinách, modlíme sa za duše našich predkov, ktorí zomreli, ktorí potrebujú našu lásku, modlíme milosrdenstvo, získávanie plnomocných odpustkov, aby sa raz aj tieto duše modlili a prihovorali sa aj za nás. My teraz budeme pokračovať ďalej molebenom svätému Šarbelovi a na záver si potom prečítame ešte tri ďalšie svedectva, ktoré sú už také trošku kratšie. Potom vás na záver požehnáme aj relikviou svätého Šarbela. Je veľmi krásne, že sa spolu s nami modlite. Je nás viac ako 1100, ktoré nás práve aktuálne pozeráte, tak verím, že vytrváte až do konca. Vyzývam všetkých vás, ktorí nás ďalej sledujete, aby ste taktiež, keď máte svoju skúsenosť alebo poznáte niekoho, kto bol uzdravený alebo vypočutý na príhovor svätého Šarbela, aby ste poslali svedectvo na mailovú adresu marcin.matus@grkatke.sk. Adresu nájdete aj na stránkach grécko-katolíckej košickej eparchie. V schematizme tam je oficiálna pri mojom mene Matúš Marcin. Ja ju napíšem aj teraz do chatu, takže tam si ju môžete skopírovať, keď ste na počítači a si ju takto odložiť. A priebežne vlastne, keď máte takéto svedectvo alebo poznáte človeka, ktorý bol uzdravený alebo vypočutý, budem sa tešiť vášmu svedectvu, aby takto sa Boh oslavil aj skrze nás hriešných a slabých. Ďakujem zatiaľ. Teraz budeme pokračovať modlitbou molebena svätému Šarbelovi. Po ňom si prečítam ešte zvyšné tri krátke svedectva a na záver vás teda poženám relikviami prvostupňovými svätého Šarbela, aby svätý Šarbel prišiel aj do vašich životov, aby vás pomazal svojim olejom,
aby pomohol riešiť vaše všetky životné situácie, pretože Charbel, podobne ako aj Sveta Rita, ktorá má dneska svoj sviatok, je taktiež patronom v beznádených a mimoriadne ťažkých situáciách. A všetkých vás, ktorí máte nejaké rôzne problémy, ťažkosti, zdravotné problémy a potrebujete olejček Svetého Charbela, tak takisto mi môžete napísať do tohto mailu a po troške my teda ľuďom posielame, či v takéto maličké ampulke alebo na vatičke, komu ako, kto má aké problémy, či kožné, či nejaké iné. Takže môžete napísať do toho mailu a teda my vám teda postupne, tak ako to bude v našich silách, není to olia veľmi veľa, ale snažíme sa po troške dávať hlavne tým, ktorí majú nejaké tie väčšie ťažké zdravotné problémy. Ale ako ste sami počuli, uzdravenia prichádzajú aj vtedy, keď sa ľudia modlia či novenu, či litanie, či rúženček, alebo iba prosia Charbela, aby on sám prišiel a svojim olejom, aby pomazal chorého. Abo si ľudia iba priložia obrázok Svätého Charbela na svoje telo a takisto dosiahnu uzdravenie. Takže skúšajte, vzbudzujte si vieru, vzbudzujte si lásku voči Charbelovi, čítajte jeho životopis, jeho myšlienky a som si istý, že príde ku vám na pomoc, aby pomohol tak ako všetkým tým ostatným ľuďom, ktorí sme svedectva čítali. Pokračujeme molebenom k Svätému Charbelovi. Prepodobný otec a divotvorca Charbel, svoj život si prežil v samote pustovne. Zanechal si požitky sveta a zasvetil sa Kristovi. Modlitbou a postom si posvecoval svoje telo, preto ťa Boh obdaril milosťou uzdravovať duše i tela, milotou a múdrosťou, ktoré vychádzali z tvojich úst. Privádzal si hriešníkov pokáňu a obráteniu. Aj po smrti tvoje telo ostalo neporušené a vydalo svedectvo žiary Božej lásky a divotvorného míra. Pomáhaš tým, ktorí sú bez nádeji, veľmi milostivý a Bohu milý Svätý Charbel. Pros za nás hriešných u milosrdného Boha, aby nám odpustil naše hriechy a vypros nám uzdravenie duše i tela. Na príhovor Bohorodičky, ktorú si tak vrúcne miloval. Slava Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Charbel, vrúcne si miloval Krista v raj svätejšej Eucharistii. Pre svoju skromnosť, poslušnosť a pokoru Boh ťa povýšil a obdaril hojnými milosťami. Svetým a Bohu milým životom si získal nebeské kráľovstvo a teraz sa teší so svetými v Božej slave. I teraz neprestávaš konať zázraky, preto pros za nás hriešný Svätý Charbel. Velebíme ťa, prepodobný otec a divotvorca Svätý Charbel, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi. Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Spravodlivý z ťa palma zakvitne a vyrastie z ťa ceder z Libanonu. Velebíme ťa, prepodobný otec a divotvorca Svätý Charbel, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi. Boh ťa učinil hodným konať zázraky.
zrieky. Tým, čo vyrastajú v dome Pánovom, v nádvoriach nášho Boha budú prekvítať. Velebíme ťa, prepodobný Otec a divotvorca svätý Šarbel, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Moje ústa hovoria múdrosť, a moje srdce uvažuje o tom, čo je rozumné. Velebíme ťa, prepodobný Otec a divotvorca svätý Šarbel, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Blážený muž, ktorý sa bojí Pána a má veľkú záľubu v jeho príkazoch. Velebíme ťa, prepodobný Otec a divotvorca svätý Šarbel, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Aleluja, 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 sláva Tebe, Pane. Velebíme ťa, prepodobný Otec a divotvorca svätý Šarbel, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Svätý Šarbel, prepodobný Otče a divotvorca, ktorý si nasledoval Ježiša Krista, jeho učenie si hlásal svojim cnostným životom vo viere, oddanosti a láske. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče a divotvorca, ktorý si zamiloval Ježiša Krista od svojho detstva a prežil si svoj život samote a pustovný, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče a divotvorca, ktorý si zanechal radosti a pôžitky pominuteľného života a oddal sa z hĺbky srdca a duše Kristovi, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče a divotvorca, tvoj čnostný život, skromnosť, pokora, čistota ťa povyšila na prestol Božej slávy. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče a divotvorca, vrúcne si miloval Ježiša Krista v najsvätejšej Eucharistii. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče a divotvorca, miloval si prácu, modlitbu a pôst. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče a divotvorca, ty si už počas pozemského života s láskou počúval prosby tých, ktorí tebe prichádzali a modlil si sa za tých, ktorí majú ťažkosti. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče a divotvorca, ktorý máš milosť i dnes uzdravovať duše i tela a riešiť beznádejné situácie, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče a divotvorca, ktorý máš milosť dnes uzdravovať duše i tela a riešiť beznádejné situácie, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otče Šarbel, svätý divotvorca,
pros Boha za nás. Svetý Šarbel, prepodobný oči a divotvorca, ktorý si sa modlil za všetkých ľudí, za nepriateľov aj novercov, raduj sa a zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otec Šarbel, svetý divotvorca, pros Boha za nás. Svetý Šarbel, prepodobný oči a divotvorca, ktorý vyprosuješ pokoj a milosrdenstvo do našich duší, raduj sa a zastan sa nás teba zvelebujúci. Otec Šarbel, svetý divotvorca, pros Boha za nás. Svetý Šarbel, už od detstva si vynikal zbožnosťou, dobrotou a láskavosťou. A zamiloval si si Ježíša Krista. Túžba a láska k nemu ťa naplňovali bázňou. Preto si si zvolil život v pokore, skromnosti, čistote a chudobe. Celkom sa zasvetil Kristovi v reholnom a pustovníckom živote. Zvolil si si reholné meno Boží pomazaný. Preto proza nás hriešných u milostivého Boha, aby sa zmiloval nad našimi dušami, aby proznám uzdravenie duše i tela. Svetým a slávnym mužom v krajine patrí moja plná priehozeň. Už počas pozemského života ťa Boh učinil hodným konať zázraky. Keď si Bohu predkladal prosby za tých, ktorí ťa o to žiadali, milosťou a múdrosťou si privádzal hriešnikov k pokániu a obrateniu. Modlil si sa aj za nepriateľov a inovercov. Všetkým si vyprosoval Božie milosrdenstvo a záchranu. Preto sa neprestani teraz prihovárať u milosrdného Boha aj za nás riešný, ktorý ťa s vlastňou a úctou uctievame. Spravodlivý sa teší v Pánovi a spolieha sa na Neho a jasajú všetci, čo majú srdcia oprímne. O, svätý Šarbel, ty si chápal Božie prikázania, pokore si prijal Božiu voľu. Svojím oddaným životom si odpovedal na Božie volanie. Vrúcnou láskou si miloval Krista v najsvetejšej Eucharistii a s veľkou bázňou a túžbou si ho kľačiac velebil. Tvoje srdce spievalo Pánovi ďakovné piesne a chvály. Za tvoju vernosť a lásku ťa Boh obdaril konať zázraky uzdravenia a pomáhať tým, ktorí sú bez nádeji svojho života. Aj dnes neprestávaš konať zázraky, preto pros za nás riešný svätý Šarbel, aby pros nám uzdravenie. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Boha, bojný muž čistého srdca, svätý Šarbel, Boh si ťa povolá k sebe. Keď si sa s ním zjednotil v najsvetejšej Eucharistii a daroval ti milosť narodiť sa pre nebo, deň Pánovho narodenia. Tvoja pokora, skromnosť ťa povýšila na prestol Božej slavy. Tvoja láska ku Kristovi vydala svedectvo o žiary. Skutky milosrdenstva, ktoré si konal na zemi, dnes vydávajú svedectvo tečúceho divotvorného míra, ktorý
prúdom tečie z tvojho neporušeného tela a privádza putníkov k tebe z celého sveta, aby prosili za uzdravenie duše i tela. A ty dnes neprestávaš uzdravovať tých, ktorí ťa úprimne o to žiadajú. Na príhovor Bohorodičky, ktorú si tak vrúcne miloval, vyprúzaj nám hriešným uzdravenie duše i tela. V pokore kľakneme a v pokoji Pána Boha prosme. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Svätý Šarbel, ktorý si svoj život strávil v samote skromnej a skrytej pustovne, oroduj za nás, tí, ktorí si sa zriekol sveta a všetkýho pôžitkov, oroduj za nás. Tí, ktorí prebýva sláve Najsvetejšej Trojice a svätých, oroduj za nás. Osvieť našu myseľ a srdce, roznožuj našu vieru a upevňuj našu vôľu. Pomáhaj nám konať dobro a vyhýbať sa zlu. Chráň nás pred viditeľnými a neviditeľnými nepriateľmi a pomáhaj nám počas celého nášho života. Ty koná zázraky, keď ťa prosíme, uzdravuješ choroby a riešiš ťažkosti, ktoré sú z nášho pohľadu beznádejné. Milosrdne na nás pohľadne, ak je to v súlade s Božou voľou a pre naše dobro, vypros nám u Boha milosť, o ktoré ťa prosíme. A pomáhaj nám nasledovať tvoj svätý a čnostný život doteraz až na veky vekov. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka, rímskeho pápeža, i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, za všetkých kňazov, diakonov, reholníkov a za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Ešte ťa prosíme, Všemohúci a Večný Bože, aby si na prior svätého Šarbela, libanonského divotvorcu, aj na prior svätej Rity, ktorá má dneska sviatok, aby si uzdravil svoju služobničku Zuzanu, uzdravil ju na duchu, na duši, na tere, uzdravil jej nohy. Prosíme ťa aj o dar dieťatka pre Radku a Moniku, o uzdravenie Samuela a požehnania milosti pre celú ich rodinu. Prosíme ťa, svätý Šarbel, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Ešte ťa prosíme, Všemohúci a Večný Bože, aby si pohľadol aj na svoju služobničku Moniku, ktorá čaká bábetko, aby si požnal toto bábetko i celý priebeh tehotenstva tvojej služobničky Moniky, aby bola tebou požehnaná, svätý Šarbel. Spomen si na tvoju služobničku Evu, ktorá je tehotná. Spomen si na Božiu služobničku Boženku, ktorá túži otehotneť, a daruj im všetky potrebné milosti, aby sa mohli tešiť na svojich potomkov a mohli zdávať chválu a vďaku Pánovi za všetky milosti. Vrúcne ťa, svätý Šarbel, prosíme, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa, svätý Šarbel, vyslíš naše modlitby a daruj milosť všetkým nám prítomným, ktorí sa modlíme teraz v tomto čase, a vypočuj naše modlitby, všetky naše želania, ak je tu súlade s Božou voľou, vstup do našich životov, do našich ťažkostí, do našich problémov a daruj nám spásu i Božie požehnanie. Vrúcne ťa prosíme, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Nekonečne milosrdný Bože, nech naše hriechy nie sú prekážkou pôsobenia tvojho milosrdenstva. Udeľ nám milosť konať pokánie na prior svätého Šarbela, vrod do nášho srdca radosť, spokoj, nádej, vieru a lásku. Daj, aby sme boli uzdravení na duchu, na duši, na tele. A nech nám mocný prior svätého Šarbela vstúpi, Bože, požehnanie do našich životov. Pane, spomen si na všetkých tých, ktorí napísali svoje prosby do tohto četu, alebo si vzbudili vo svojom srdci, a všetkých požehnaj na prihor svätého Šarbela, ich pomáž jeho svätým mirom, aby boli uzdravení na duchu, na duši, na tele, uzdraví ich rodiny, uzdraví ich vzťahy, ich emócie, ich choré tela. Požehnaj ich všetkým svojim nebeským požehnaním. Vrúcne ťa, Pane, prosíme, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa,
Oho, nezmiluje sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my Ti zdávame slávu Otcu i Synu i Svetému Duchu teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Budeme pokračovať, drahí bratia a sestry, ešte troma krátkými svedectvami. Takže ešte neodchádzajte, za chvíľočku končíme aj požehnaním z relikvie svätého Šarbela. Toto svedectvo krátučke je z Čiech. Uskutočnilo sa ešte prakticky minulého roku, ale i mne sa stane občas, jednakže aj kvôli tomu, že sám som bol chorý a som bol niekoľkokrát počas tých dvoch rokov hospitalizovaný a teda som nestihol alebo nemohol prečítať všetky maily a všetky SMS-ky, všetky správy na Viberi, WhatsAppe, Messengeri, kde píšete. A tak sa vlastne stalo, že niektoré som prehliadal. Minule som tak spätne prechádzal a našiel som jedno svedectvo uzdravení na Preosvetého Šarbela, ktoré je z Čiech od Mareka Červenobrady, tak sa volá, alebo taký má nick na Facebooku. Bolo to 22. augusta minulého roku. Píše: môj švagor a švagrová nás ten večer navštívili. Predávali sme nábytok a manželka ešte ten večer zavolala svojej sestre, či náhodou niečo nechce. Ten večer prišli a my sme nevedeli, že švagor má ísť na druhý deň ráno na operáciu zubov. Ani neviem, ako ma napadlo, ale povedal som, že zajtra na tú operáciu asi nepôjde. Poprosil som svätého Šarbela, aby to nejako zariadil a dal som mu potom na prst trochu oleja svätého Šarbela a ten večer sme sa ešte pomodlili aj rúženec na tento úmysel. Na druhý deň 23. júla ráno švagor volal z nemocnice, že stal sa zázrak. Svätý Šarbel mi pomohol a nemusel som vôbec na tú operáciu ísť. Po vyšetrení doktor povedal, že tam nič nemá a že operácia není potrebná. Takže takéto krásne svedectvo z Čech. Potom tu nám máme ďalšie svedectvo od pani Márie z Prešova z tohto roku, teda z 18. mája. Píše, že mala viacero takých nejakých svedectiev a prvé to bolo, keď syn mal asi pred 3 rokmi dlhodobo v kuse strpnutý malíček na ruke. 10 až 12 mesiacov to trvalo. Už to hovoril aj lekárovi a ten mu vravol, že bude musieť s tým ísť k neurológovi a potom aj operačne to poriešiť. Mal podozrenie na karpálny tunel. Ja som len kázal, aby si prikladal obrázok svätého Šarbela a modlil sa tú modlitbu na ňom. Syn to niekoľkokrát urobil a ja som sa taktiež modlil k otcovi Šarbelovi na tento úmysel nejakú dobu. O nejaký čas potom, čo my sme už na to aj zabudli, nám syn telefonuje, že nám nechcel ešte vrátiť, lebo sa bal, že sa mu to vráti, ale že už má prst úplne v poriadku. Druhýkrát sa mi stalo, keď som prekonávala COVID teraz po 20. marci. Ja som astmatička a vyzeralo to už veľmi zle. Kašel sa mi stupňoval a ťažko sa mi dýchalo. Spomínal som si na obrázok svätého Šarbela, ktorý som si priložila na priedušky a pomodlila som sa len krátko. Všetko ma totiž hrozne bolelo. Hlavu som si pomazala olejom svätého Šarbela, čo som už len mala na dne kvapôčku. Bolo to večer. Pocitila som, ako ma hlava menej boli a do rana mi ustal kašel, aj som dýchala lepšie. Cítelne sa mi zlepšilo, až mi to úplne prešlo. Takže pánu zapať pani Márie z Prešova. No a ďalšie svedectvo je od pani Moniky. Z 5. mája. Tak, 5. mája vlastne som si teda všimol, tiež to bolo trošku skôr, 5. mája som vlastne dostal tento mailik, ale vlastne celý ten príbeh sa vlastne odohral na Facebooku, kde mi teda pani Monika píše: pochválený buď Pane Ježiš Kristus, chcem vás poprosiť o odslúženie omši za môjho manžela Petra. Zistili mu veľký nádor, máme dve malé detičky, modlíme sa modlitbu ku svätému Šarbelovi a veľmi sa o neho bojíme. Či by ste mi nemohli poslať olieček, úprimne pánu zapať, veľmi vás o to prosím. Napísala pani adresu a potom prakticky
Asi zrejme som tiež asi až neskôršie zareagoval, lebo pozrieme, že až 11. februára, a teda prakticky o mesiac, píše: dnes mi prišiel olejček, aj modlitby k svätému Šarbelovi a aj medailónik. Veľmi pekne vám za to ďakujem. Veríme, že modlitby nám pomôžu. Hej, tak to bola prvá správa. A potom o ďalší mesiac, 18. marca, pani píše: otec Matúš, chcem sa vám poďakovať celého srdca. Môj manžel Peter je po operácii, stav sa mu, chvála Bohu, zlepšil, priberá na váhe, začal už chodiť, je to veľký zázrak. Verím, že modlitby svätému Šarbelovi nám pomáhajú a viera, ktorá nám dodáva silu. Manželová choroba zmenila aj mňa, za čo som veľmi vďačná. Otec Matúš, ešte raz veľká vďaka, úprimne pán Boh, záplať. Otec Matúš, zistili mu nádor na obidvoch obličkách, prestal chodiť, strácal váhu, kamarátka mi dala modlu svätému Šarbelovi a olejček. Začali sme sa modliť svätému Šarbelovi. Od začiatku sme verili, že nám svätý Šarbel pomôže. Teraz je po operácii, začal chodiť, pribieha na váhe, miesto chemoterapie, berie lieky, chvála Bohu, ich dobre znáša, je to stále lepšie. Veríme, že to vďaka Bohu svätému Šarbelovi. Úprimne, pán Boh, záplať. Doktori povedali, že je to ojedinelá rakovina, má nádor na obidvách obličkách, ale postihla mu nohu. Stehnú kosť mal už iba 0,5 mm, 0,5 mm. Hrozila mu zlomenina stehnej kosti. Tak, mám tu síce ešte jedno svedectvo, ale tu ma pani vlastne poprosila, aby som ho ešte nečítal. Svedectvo je teda o tom, že pani mala epilepsie a potom, ako sa začala mazať olejom, tak tieto jej teda prakticky prešli. Mala síce ešte nejaké také trošku nutkavé stavy, ale samotné záchvaty, ktoré veľmi desili jej deti, tie prešli. Pani poprosila teda, že ešte chce počkať, že či jej to úplne prejde. Takže zatiaľ čakáme, ako aj tento príbeh skončí, ale už teraz vidno, že po pomazaní olejom a modlitbách nastala výrazná a veľká zmena. Pani, ktorá trpela epilepsiemi a týmito záchvatmi už prakticky od malička, jej deti tým trpeli, pretože mala často tie záchvaty, tak sa jej veľmi teda uľavilo. Drahí bratia a sestry, toto boli dnešné svedectvá, boli naozaj veľmi hojne. Ako som spomínal, ešte aj svedectvo od otca Jana Petrovčíka z Rožňanskej diecezy, ktorý mi poslal osobitne. Tie som ani dneska nebral, pretože už toho je dneska dosť. Takže tie si necháme ako železnú rezervu, buď na budúce, ale verím, že vy sami nám pošlete mnohé ďalšie svedectvá, pretože čím viac sa budete modliť, čím budete viac vzývať svätého Šarbela o pomoc, som si istý, že príde, navštívi nás, požehná nás. A keď bude treba, zoperuje, keď bude treba, pomaže nás svojim olejom, keď bude treba vstúpiť do rôznych tých našich životných situácií a pomôže nám vyprosiť uzdravenie ducha, duše i tela. Som veľmi rád každému jednému z vás, ktorí ste poslali tieto svedectvá. Som rád za všetkých vás, ktorí ste zostali s nami až do tejto neskorej večernej hodiny, lebo už je prakticky 22.22, aký šarbolský čas, najvyšší čas, aby sme ukončili. 22. mája roku 2022, 22 hodín, 22 minút, takže čas na záverečné požehnanie svätým Šarbelom, lebo taký čas dlho nebude. Tak príjmite toto požehnanie relikviami svätého Šarbela, svätej Rafky, svätého Nymatula, svätého Estefana, všemohúci a večný Bože, ktorý všetkých žehnáš, posilňuješ a naplňaš duchovnou radosťou na príhovor svätého Šarbela, na príhovor svätej Rafky, svätého Nymatula, svätého Estefana i všetkých libanonských svetcov. Ty sám, Pane, požehnaj svoje deti na Slovensku i všetkých tých, ktorí ťa prosia o pomoc. Vstup do ich životov, do ich manželstiev, do ich situácií. Uzdrav ich na duchu, na duši, na tele. Požehnaj ich, uzdravuj ich tam, kde to najviac potrebujú. Ty sám ich pomáš svojim svätým olejom a porieš všetky neriešiteľné situácie. Požehnanie Pánovo i svätého Šarbela nech zostupí na vás v mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Amen. Poprosím záverečnú pieseň k svätému Šarbelovi a teším sa na ďalšie stretnutia, ktoré budú vždy 22. v mesiaci, teda ďalšie bude v júni a verím, že dovtedy budú ďalšie nové a nové krásne svedectva. Christos voskrese. Poistený voskrese. Kristus slávne stal z mŕtvych. Naozaj stal. Nebo sa teší, slunie sa zakasí, nech zdá.
Jesus.